Ahoj, vážený divák alebo poslucháč. Túto epizódu počúvaš alebo pozeráš práve vďaka našim úžasným Patreonom na Patreone, ktorí sa o nás starajú. Ďakujeme vám veľmi pekne a ak by ste sa náhodou chceli pridať k Patreonom a pomôcť nám rásť, budeme vám veľmi vďační. Link nájdete v popise každej epizódy. A urobte to, lebo potom toto bude reklama na minerálku. Patreon.com/Luživčák. Áno. Ale je smutné, že sa ešte nehybú tie stojany. Jak musíme byť slušní, alebo... Čakal by som, že zase budú ma asi aj študenti naši pozerať. Však to je dobré, ešte nevedem. Samé ale teda ujde aj mne, aj v škole, takže... Motorizované stojany. Ó, už to chápem. Áno, to je motorizovaný stojan. Tak to sa pýtam, čo tam má za bimbal. A veľmi správny krok, že to má prvá moja kamera. Ináč by si dostal tak respič, kamarát. Na čo ti to je? Na nič, je dôležité, ale že to mám ja. To vieš o tom, že to je horšie, že to ťa, keď sa budeš snažiť ujsť do záberu, že ťa to vie followovať. To je pohode. Na záchod a podobne. To je možno. To sa ešte naučí. To podľa mňa ďalší tuning bude, že to dostane také tie pásy, jak číslo 5 žije. No, aby sa vedelo chodiť po priestore. Včera Zuza Hanzelová streamovala z hajzle. For real. Len hovorím. Ako veci sú. Čo máte v akvárku? Hada. Ježišmaria, od chrbta. Terárku a hada. Keď nebudem poslúchať. V akvárku by nebol ten had veľmi spokojný. Ani lev. Tak niektoré majú nie aj kúsek vody. Sú akvatické, sú čisto akvatické hady. Sú hady, ktoré ani nepotrebuje sú. Nič. By iba vo vode. Mhm. Čo papa, rybu? Uh-huh. Mm? A slimak. Ja som videl zase minulé to video, asi 7-krát som ho videl, jak týpek príde k takej tej diere v zemi s vodou, pustí tam hada a začnú z tej diery takto ryby vyskakovať. Vonku, také catfish, také tie veľké. Tak sa lovia slunce. No. A smiešné je to, že koľko ich tam je. Hej, no, že asi 7 či koľko ich vyťahne. To je proste takáto diera v zemi. Malá diera v zemi, že by si povedal, že na jedného sisla maximálne a proste tam ti vyjde 10 ryb takýchto obrov. A vždy to pozerám až do konca, čakám, či ten had vyleze von. Hej, jasné, a dostane potom malú rybičku. No, vyleze had, on zoberie hada, pohľadka hada, že šikovní. Hady vedia. Aj Tomáš vie, pozrie, ak teraz nejde zaujatý. Ani nie. Ale... Pála Bohu, nech je v kľude tandy. Dobre, Frank, sme? Čo? My meškáme iba 5 minút z epizódu? Dneska sme meškali 3/4 hodinu z prvou epizódou, čiže akože toto je jedno... Z najrýchlejších začatí, čo máme, podľa mňa. Dobre, tak ideme, hej? Áno, môžeme. Na to. 4, 3, 2, 9. Čaute, a sme späť. A máme tu veľmi, veľmi špeciálneho hostia, ktorého Gabo predstavil, lebo ja menej rozprávam. Ahoj. Lebo nevieš meno. Čo? Nevieš jeho meno. Robot. Skoro. Ináč to je pravda. Rozprávame sa, že príde Mr. Robot. Sľúbili robota. A není to z toho seriálu na Netflixe. Prišiel týpek. Prišiel robot. Je mi to veľmi ľúto, ale tak si pamätám robot. No, nie, počúvajte. Máme tu pedagóga z katedry, ktorá sa volá Fej. Není to tá fit? To je fakulta. Fakulta, no. Ja to nevyzerá, že by bol fit fakulta. Katedra sú potom ešte tie menej. Menšie, ale menšie. Vy ste laboratória už, nie? My sme ústav. Jesus, fucking Christ. Čiže keď poviem, ja som došiel z ústavu, keď tak. Poviem katedra robotiky, tak tiež som mimo, hej? Jesus, fucking Christ. Dobre, ja som si... Ústav robotiky. Ja som si vystrelal. Gabo, skús to ty! A to je presne ústav robotiky. Tam sú také presne tí ujovia, že... Tak. Čo ty si myslel srvati? František, ahoj, vítaj. Čaute. Fero Duchoň. Tak. Ty máš začo s Duchoňom? Brat. Moje priezvisko je Duchoň. No, dobre, ale vieš, ktorým Duchoňom myslím. Ale ja viem s tým spevákom, že vraj moje babky z bratranec nejakého 5. kolena, ale tak našli by sme. Spievam vždy po 2 promíľach. František Duchoň, profesor. Tak. Pán profesor. A naozaj sný profesor? Či taký, ako nás nutili na tí vole konzervatóriu? Nie. Ozajstný. Pani bakalárka si nechala hovoriť pani profesorka, lebo... Ozajstný, vymenovaný bývalým prezidentom. Normálne sa teda... Počkaj, to ti trošku teraz ubralo z profesúry. Nie, práve. Pre bývalým by bolo na pičo. Tak. Akože, to je ešte dobre. Áno, pravda. Kiskom pomenujem. Kiska ti dal profesorský tač. Tak. Ty budeš, a jak to robí? On tak, jak rytiera, vieš, že vybere ten meč a ty je, budeš... Gratulujem. Len ti dá diplom, aha, hneď to všetko. Ja som myslel, že aspoň tým ukazovatkom na tabulu. Ale keby som bol vedel, tak počkam na prezidentku. Akože, hej, bol by to lepší touch.
Čo si myslel, Gabo, že čo, pravidkom ho takto kriedu na ruku a slepnú ho? Ale aspoň tým laserovým ukazovátkom, vieš, teraz je tam moderná doba. Neže, ale laserovým, to je dobre, to je dobre. Ovládačom od PowerPointu, tak to je. Krstím ťa. A ja tá prepínam na profesora. Navždy budeš klikať, toto je tvoj vlastný ovládač od všetkých PowerPointov v krajine. A ty si profesor robotiky. Ježišmarja, ste ma zaskočili. Poveď do toho. Kybernetiky. To je to správne slovo? Áno, pod kybernetiku patrí robotika. OK. Takže tak to je. Ja som aj na ústave robotiky a kybernetiky. Dobre. Ale to je tak na okraj. Čiže my dva sme to skúsili, ale skús teraz ty vymenovať svoj plný titul, skadiaľ si prišiel. Nech vedia, nech vedia. Skadiaľ som prišiel z ústavu robotiky kybernetiky, Fakulta elektrotechniky a informatiky, Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. To je čistý rep už teraz. To je dobre, to je dobre. Máš veľkú vizitku. Tak. Na to, že som metalista, som to dobre zarepoval. Nie? Jež. Vizitku podávaš na štvorke, že sorry, že nezmestil. A máš iba prof, alebo... Prof, inžiniera za menom PhD, to je. OK. Ale to je nepodstatné, to nechajme do školy. Nie, to som... Je dôležité. Je treba vedieť, kto... S akými titulmi teraz nemá na nič čas, lebo vyšiel Cyberpunk 77. Videl si to? Videl som to? Nemám to si ešte. Blázol? Čakám, kým opravia chyby. Hej. Všetci čakáme. Všetci čakajú na... Čo to je? Day One Patch? Či sa to volá? A hlavne mám PlayStation, takže neviem, či do toho vôbec pôjde. Veď to práve, že na PlayStation to ešte ide dobre. Je to zle optimalizované na... Ja to nerozchodím na svojom hernom laptope. To je vec, čo mi bola povedaná, že mám síce Asus ROG... Ale že, že ešte nie. Že možno mi to pôjde, keď to bude lepšie urobené. Že si spomenú na ľudí, čo majú počítače iné ako Agraelus za 200 000 poskladané. Že som videl, Agraelus si poskladal za 200 000 novú mašinu českých korún. Všetko je to Asus ROG. Všetko mu tam svieti. Každá pičovina má na sebe vlastný displej. Fakt. Na čo potrebuješ rámku, ktorá má displej na sebe? Toto je vodný chlazení, to má taký displej, si tam môžete dať smajlíka. A tyže, načo? Načo si dávam niečo, čo vnútri svieti na nejakú inú vec, čo svieti tiež? Akože, ale vyzerá to pekne. Ukázať. Hej, vyzerá to nádherne. No lebo si to dostal zadarmo, si fucking Agraelus. Akože, hej, jasne. Toto na STčke ešte do 486 mi robia, podľa mňa. No, sem tam ešte, áno. A na niektorých labákoch. Vy ste to škarečia fakulta. No, už teraz ani nie, ale v podstate áno. Už vás opravili? Áno. Už sme opravení celý. Vy ste, jak, počkaj, však Fitka bola teraz tá nová, fitka niečo postavili? Fitka je tá postavili. Nová, my sme boli tá hnusná stará. Vedľa na ľavo. Ale najskôr nám opravili 4 bloky a teraz už aj ten posledný je opravený. Áno. Však my sme boli dávať prednášku. Áno, prednášku sme tam boli. No. A akože a zvnútra to vyzeralo pekne, len zvonku. To, to ja mám skôr nejaký pocit, že skôr naopak, že ešte vnútri musíme niečo poopravovať. Ale zvonku už sme pekní teraz. Už keď pojete po diaľnici, nás budete vy vidieť. Vy ste tí terasoidní, nie? Áno, to je bulharský hotel, že vraj. Takže pôvodný tak, námet. Pôvodný námet je bulharský hotel, že vraj, preto tam máme terasy. Dáva to zmysel. Dáva to zmysel, lebo úplne rovnako takto vyzerajú všetky chorvátske komunistické hotely. Mm? No. Úplne rovnako. V podstate atriaky. Tak. Áno, áno. Iš. Tak. Takže sa opalujeme na terasách, keď sa nudíme. Ja som tam raz bol. A presne sa do okolnosti, keď som bol na festivale, tak ma potom po vystúpení zobrali nejakí doktorandi, že poď tuto k nám do kancelárie, tam máme taký rúm odložený. No a zobrali ma hore na terasu. A ja som vždycky, ako chalan, čo študoval v Hlinskej doline, pozeral na tú fejku, vieš, že tam hore by som sa raz šiel pozrieť. A tak sa mi tak splnil sen, že som tam zraz z hora pozeral na tú celú Mlínsku, na ten štúrak. Joj, to bolo pekné. Gabkové Kilimandžaro. Áno, to bolo moje Kilimandžaro. A ešte ten môj veľký sen je, a ten neviem, či sa mi niekedy podarí na tú STUčku ísť pozrieť. Či STVčku. Hore to je už zavreté, pokiaľ viem. Hej, no celé, no. A tam sa na tú strechu postaví. Veľa holubov je tam hore, čo som ja počul. Mlínska je celkovo veľa holubov. No, holuby ale tam na boli, STVčke hore. Na STVčke hore máš poschodia celé, ktoré sú opustené, ale tam proste holuby si našli miesto cez jedno rozbité okno a tam rulujú brutálne. Celé gangy. Oni a duchovia mŕtvého umenia. Pozdravujeme ťa, Rezník. No, v každom prípade. Kuko tam niekde lež. Aj. Hej, a ja tam hľadám niekde dvere, že kde je ten dubbing? No, ale... no, festival. Gabko to povedal, my sme boli dokonca prednášať na festivale. To bola najbizarnejšia prednáška, akú sme kedy mali. Boli sme prednášať o tom, ako mať úspešný podcast. Shit is amazing. No, ale... A bolo tam pekné a bola to super vec. No a vlastne my sme... Teraz aj strašne chceli niekoho od vás, ale dlhodobo sme to nevedeli vyriešiť, lebo sme lempli. To je celé. Proste sme kripli. Ja som chcel
Ale mali sme tu Jara Abafiho, ktorý... No, ale ja som chcel pani z Košic, ktorá v robotike to dotiahla, ty určite budeš vedieť. Mariu Vičíkovú? Môže byť. Pani, alebo neviem. Proste. Pani už, pani. Pani z Košic, ktorá to dotiahla strašne ďaleko na ten level, že bolo nej článok v plus 7 dní. Ježišmarie ma zabije, keď to bude pozerať. Čo som to nechal vám nepovedať. Vy sa asi poznáte všetci v tom, tejto branži. Áno, to Slovensko nie je veľké. Není vás veľa. Hej. No a... Maria, pozdravujeme ťa a nič také tu nezaznelo. Čo, ale nie, ale akože nie, že sa dostaneš až do normálne všeobecného povedomia. Ale však ona bola aj v Japonsku a tak, nechajte ju. No však dobre. Ale no. Že, ja to myslím v dobrom. Ja to myslím dobre. V dobrom, lebo tak to znamená, že keď sa dostaneš do všeobecného povedomia z takejto niž oblasti, tak musíš byť extrémne úspešný. To je ten point. Môžeš okay. Rulovať v Japonsku, môžeš robiť čo chceš, ale proste túto priemerný Slovák nevie vôbec nič, nepozná tvoje meno. Ale pokiaľ za teba zabrdne takáto už nižšia vrstva, ako je plus a všetky tieto hlúposti, tak zrazu už máš váhu aj pre normálneho človeka a je proste, to je, nehovorím, že je to cej ich kvality, ale hovorím, že čo sa týka popularity, tak presne tieto pičavy, tieto hlúpe, prepáčte časopisy, ja, robíte určite kvalitnú žurnalistiku, ale no. A nebudeš Vagovič, že hej, nikdy. No, ale proste nebudeš. No, ale, čiže to je to. No a ja som strašne dlho ju chcel, ale potom som si uvedomil vlastne, že to je úplne šialené, nemožné. A potom som na chvíľku tak zakrnel v tomto nápade a zrazu si tu ty, čo je absolútne úžasné, lebo nám môže všetky tieto aspekty vysvetliť, lebo toto ľudia strašne si aj žiadajú a aj sme my absolútne hlúpi na to, aby sme to vedeli aspoň čiastočne dávať. Vieš, že keď sa ľudia žiadajú pikošky z divadla, tak to vieme s Gabom dávkovať, pikošky, aj toto všetko vieme, ale keď sa ľudia pýtajú na robot, a neviem, nemôže tu sedieť niekto rozprávať sa o vydávaní knižiek a my sa snažíme dať niečo popri tom robotike s Gavom. Proste to tak nejde to. Čiže tam všetky vaše otázky budú zodpovedané teraz. Možno. Nikde ste ich nenapísali, čiže budeme si ich vymýšľať za vás. A proste sa s tým vyrovnať. Dobre? Sondu do hlúposti slovenského národa, čo sa týka robotiky. Gavo, ideš. Ty si Slohovca. Áno. Ako sa človek Slohovca dostane k robotike? No, s vlakom do Bratislavy. Stačí tak. Je prvý krok. Dobro, že ale tak akože ty budeš mať gymnázium. Ja mám gymnázium, vyzerá na to? Vyzeráš, rozumiem. Ježišmarja už. Vyzerá, že máš gymnázium, počúvaš metal. Hej. Skôr tú robotiku by som na teba netipoval. No, to málo kto na mňa typuje všeobecne, to už len keď som bol inžinier povedať, že som inžinier, keď pozerali na mňa v Lovci, že či si vymýšľam alebo nie. A teraz povedať, že som profesor, tak to už vôbec nefunguje. Tí, čo ma nepoznajú, tak pozerajú na mňa, že ty sa pozri, jak vyzeráš, čo robíš. Ale ty vyzeráš veľmi mlado na profesora. No, tak není dík. Není tam nejaký vekový cap? Je, ale ja som, ježišmarja, je to na chválenie. V 30 som robil docentúru a tak 37-8 som robil profesúru. Mhm. OK. Dá sa to tak, keď ti čiže ukážu... Nemusíš mať 50, aby si bol profesor, nie, hej? Nie, to nie je vekovo. Není tam vekový cap žiadny? Není tam vekový, ale máš... Výkonnostný. Ako, výkonnostný, ale nejaké roky po docentúre, nejaké docentúru zase nejaké roky po PhD a tak ďalej. Také gapy sú tam, okay. Medzery. Že musíš si tam vlastne odučiť niečo a napísať, publikovať nejaké odborné veci a to trvá, kým to spravíš všetko. Tak. No ale jak som sa dostal na robotiku, no tak hej, bola otázka. Už sme nejakých čísel zase. Už sme v STUčke, ten na STUčke, býval si v Mlynskej doline? V Mlynskej doline, ježišmaria, nie, to prvý ročník bolo strašne zle. Lebo to som sa venoval všetkému, len nie štúdiu. A poznáte to, kto to poznáte asi? Jasné. Ja som vždy študoval ako včelička. Daj. Nikdy som ani len deň nevinný. Jasné, že hej, pre Boha. No, takto som sa tam nejak dostal. Ja som chcel len programovať počítačové hry. To bol úplne prvotný motív. Sa dostať na najlepšiu technickú univerzitu. No a tak som skončil nejak na automatizácii. A nakoniec to skončilo robotikou. Ale musím povedať, hneď nabonzujem na seba tým, že tá kvalita štúdia na začiatku bola, aká bola. Tak som asi jediný robotik na svete, čo robotiku opakoval. Akože predmet. Predmet som opakoval robotiku.
No, sa musí nabonzovať na ale seba. Ale to sa hovorí, že 5-ročné štúdium na STUčke 7 najkrajších rokov môjho života. Tak, tak, tak ale ja ho zase hovorím opakovanie matka múdrosti, takže som si to, čo som chcel robiť, opakoval. No, je dobre vedieť základy, dobre. No. Akože... A ty si nastúpil na fejku na aký odbor? My sme nenastupovali na odbor ešte, my sme nastupovali všetci do jedného ročníka. Koľko? Ježišmara, 900 ľudí. Do matky. No a potom sme si určovali, že ktoré zameranie nám najviac vyhovuje podľa výsledkov nás pridelovali do zameraní. Čiže ty si poznal aj Jarka Buffyho? Stretli ste sa? Kamzik. Nie, Kamzik. Skúšal to cez Kamzik. Porno. Kamzik. Skúšal to cez porno? Tak to neviem. Diváci vedia. Len sa pýtam. Len sa pýtam. Zvidenia možno, čo ale keď ty si na robotike malého Ľuba poznáš? Jasné. No, to ja zas... s ním som bol dneska. Hej? V robote, to je kolega. Ježiš, kolega. To je zase môj kamarát za no, je klasik. Musím na ňo nabonzovať teda, že už si párkrát sami dal pivo v Nemecku, už v časoch, keď nepil. Aj, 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 aj. V Nemecku ho to chytí. Na robotike v Nemecku. Deutschen Biere. Tak, tak. Vy chodíte robiť do Nemecka? Na výstavy, máme tam spoluprácu s nejakou firmou jednou nemeckou, takže sem tam ideme do Mníchova. Dobre. Ale nevystavujeme, chodíme sa pozerať, ale máme kamarátov v slovenských firmách, ktorí tam vystavujú. Chodíte sa krádnuť, hej? Á, nie. Chodíme sa pozerať, ako to robia Nemčúri. Nie, tam je celý svet, tam je Čína, Japonsko, všetci sú tam. Inšpirujeme sa navzájom, debatujeme. No Čína vraždí, nie? To je ten stereotyp, že Čína a Japonci, že oni vraždia v robotike, je to pravda? Tak sú to... oveľa lepší ako my? Japonsko, Korea, áno. Čína ešte nie, ale za chvíľu áno. Čakaj, ale Čína kopíruje. Ona vždy je mesiac pozadu, pokiaľ hej, pokiaľ sa donesú blueprinty. Pokiaľ to prekresne. Takže Japonci, je to pravda. Hej, Japonci, Korea, stereotyp. Nemecko. Tento stereotyp Nemecko. Funguje. Nemecko, z hľadiska počtu, tak by som povedal, a Nemci majú veľa dobrých firiem. Mm. Robotických. No dobré, čo znamená robotická firma? Poďme do toho tak úplne po hlave. Vysvetli nám, čo vlastne študuješ, keď študuješ robotiku, čo sa môžeš potom uplatniť. Lebo akože ja robotiku, vieš, si predstavujem si toho Akiro japonského jedného robota a potom si predstavujem tú chujovinu, čo maluje auta vo Volkswagene. Jasné. Obidve sú čo veľmi... si na to dáš stoličku a strašne ťa to, nevieš, najlepší kolotoč. To, čo ťa učie kozmonautov. To rameno, hej. Hej, na to si dáš stoličku. A nie je to akože kozmonauti, to chlapi vo Volkswagene robili. Bolo video, že si na to nastavil program, na program, dal si na to stoličku a normálne ho to, brutálne veci to s ním robilo. Len hovorím, že sa to dá tak využiť, Volkswagen. No tak to by som radšej šéfom Volkswagenu nehovoril. Ja to nehovorím, nehovorím to šéfom, hovorím dúfam, to zamestnancom. Dúfam, že to nebudú pozerať. Hovorím to zamestnancom. Psu, toto je vaša možnosť. Je to vaša možnosť. Jasne. Work can be fun. No, to ale... Takže no, čo to tá robotika poďme je, poďme do toho pohľave no, na no, no, tak robotika si predstavme, že idem skladať človeka. Čo potrebujem? Klby. Klby. Pohybové ústrojenstvo. Čiže áno, učíme áno. Mechaniku, kinematiku, dynamiku učíme. Čo je kinematika? Kinematika je pohyb v priestore, rýchlosti a tak ďalej. Aha, okay. Dynamika už ide do toho nejaká hmotnosť, zotrvačnosť a tak ďalej. Mm-hmm. Čiže máme najskôr jednoduchý nejaký pohyb, opis pohybu, potom aj nejaký zložitejší opis pohybu. Už máme aj nejaké rozloženie hmot a tak ďalej. Čiže fyziky, pom... Fyzika, jasné. Jo, fyzika, matematika, základ. Čiže máme už pohyb. Pohyb chcem čo? Chcem riadiť. Musím mať čo? Mozog. Mm-hmm, čiže nejaké ideme do počítačov, do komunikácie softvery. A tak ďalej, lebo musia tie systémy medzi sebou komunikovať. A človek má čo? Má zmysly, lebo vnímam svoje prostredie zmyslami. Jasné. Čiže mám zrák, sluch a tak ďalej, tak niečo podobné má aj robot, čiže má kamery, laserové snímače a tak ďalej a my to všetko dávame dokopy. Ja to hovorím vždy tak, že nie sme odborníci najlepší ani na počítače, ani na motory, ani na snímače, ale my to všetko vieme dať dokopy. Mm-hmm. A všetkému rozumieme. To je kľúčové. Taký obvoďak. Áno, áno, áno. Nejsi ani chirurg, nejsi ani srdciar, nejsi ani očné, ale v podstate ale vieš, kedy niečo zle. Vieš, kam typka poslať. Myslím tak, že my sme obvoďáci, tí najdôležitejší, ten prvý kontakt. No dobre, ale vy nevyvíjate roboty, lebo ja si to vždy predstavím presne, ako Kubo hovoril, že niekedy povieš robot, tak ja vidím presne oni... čo horky zašli, že mali to video? Ja mám že skôr... ty si robot, ty si toto? Nie, ja mám pred očami, jak sa to volá, vieš, ten, kde hral, čo sa tam byli tí roboti.
No. Wolverine tam hral, teraz si nespomeniem. Okay. Iron Fist, jak sa to volalo. Alebo potom... Iron Fisting. Iron Fisting sa to volalo. Nový odbor. Preto Wolverine. Lebo dnes je všetko. A Pacific Rim, samozrejme. Pacific Rim Job je úplne niečo iné. Pacific Rim Job, to je absolútne, to je úplne iný film, Gabo. To sú dve blondíny sa stretnú na opustenej pláži. Dobre, hovor ďalej! No a čiže vy skôr budujete presne takú tú robotiku, tú tovarenskú, nie? Také tie... Aj, robíme aj drony, aj kolesové roboty, aj tovarenskú. Aj tie malé, čo hrajú futbal šampionát každý rok? To robia viac Košičania, a to je pozor, málo kto nevie, teda málo kto vie, že sme majstri sveta v robotickom futbale Slovensko. Áno, fakt? Na tomto ma dostala tá Košičanka. No. Pozdravujem vás, ďakujeme vám, že ste. Že hráte futbal z robotu. Oni majú malé kockaté roboty, ktoré podľa senzorov a samostatnej vlastnej rozumovosti musia sami vyhrať futbal meč. Proti tým druhým. V malej kocke. Aha, to není tak, že typek má ovládať v ruke. Sami. A koľko ich tam je? Sú rôzne kategórie, nie? 3 na 3, 5 3, na 5 tak. A 1, 11 na 11. Väčšinou nepár, lebo je nejaký brankár a tak ďalej. Áno. Chcem vidieť. A myslím, že 5 na 5 na 5. Malé kocočky. Malé kocočky. 5 nejak 2010 tak nejak boli majstri sveta. Porazili tie veľké krajiny, Japonsko, Korea. Yep. Ja si pamätám, my, že u nás... Slováci, chápeš to? No. U nás v Tlise, čo je rádio na internete, však ty budeš vedieť, len aby všetci vedeli, tak tam, my sme tam vždycky mali akože aj technikov, ktorí vlastne okrem iného strihali tú hudbu a mixovali nám to, tak oni chalani presne všetci študovali nejaké tieto šialené odbory STUčkárske a robili také autíčko. Že položíš autíčko a na zemi je nakreslená čiara a to autíčko sleduje tú čiaru a musí čo najrychlejšie prejsť. No to si dneska už aj v Tesku kúpiš. Vážne. Však ale oni to museli naprogramovať sami, ja to bolo najrychlejšie a potrebali Japoncov. Vtedy v tých časoch to tak bolo, ale dnes už to kúpiš ako detskú stavebnicu, kde si dieťa vie doma takéto veci programovať. A myslíš, že Kalinák je naprogramovaný? Na čiaru. Mhm. Že ho pustíš a sleduje čiaru? Ja sa len pýtam. Sú to len otázky a rozhodne ma nemôže žalovať. Sú to otázky. V Tlise v technike. On to asi aj študoval. Ja neviem, ako sa on volá. Kaliňák? To mi nehovor toto. Kamarát mal prezivku. To mladého možno uverím, ale starý len. On mal prezivku, že Rele. A on tiež celý čas niečo v technike pajkoval. A hovorí, že čo robíš, Rele? Že ja robím bakalárskú prácu. Čo robíš? Že ja robím takého robota, čo sleduje stenu. Tak v prvom som si myslel, že vieš, že čo ten robot tým sleduje, že sleduje tú stenu? A že no, tým sleduje to, aby som bol bakalár. Hovorím, dobre, ale že na čo to budeš používať? Ale moja prvá predstava robota, čo sleduje stenu, bol taký robot, čo sedí takto, vieš, na stoličko proti tej stene, že... Vidím ťa, buď tam stena, lebo ťa sledujem. Až potom som pochopil, že to tiež taká nejaká sprostosť, čo chodí okolo. Tak ono, nejak historicky sa tí študenti u nás učili takéto jednoduché veci, hej? Aby potom vedel plynule prejsť na tie zložité priemyselné. Dnes sme to už trošku otočili, spolupracujeme s firmami, čiže nám firma zadá zadanie a už nemáme roboty, čo sledujú stenu. Sľubujem. Čiže rovno to robíte takže s praxou? Tak jak... Áno. Fakt, že minule som to dal spočítať, vyše 50% diplomoviek je s firmami u nás. Dobro, a koľko máte ľudí na odbore? To dobrý kšeft. No, kšeft, ako kšeft, no tak keď sa tak študent... Tak mali by platiť. No, keď sa študent zadarí, tak platia. Mali no, by keď platiť. Je lenivý sumár, tak neplatia. No, prečo by si platili niekomu, kto nič nerobí? Keď si prosto zurobil. No. To je robota, čo stenu sleduje. Koľko máte študentov? Študentov variabilne. Teraz máme v prvom ročníku cesto. Oni trošku vypadnú, potom máme, že 70-60. V inžinierskom už máme len 30, ale to sa zlepší. To máte rovnaké ako Vysoká škola pečenia. Tiež majú v prvom cesto. To také je. No, druhom už majú... Druhom vykysne. Hotové produkty. A už beriete rovno do prváku? Že už to nemáš, jak si bol ty, že ste boli ten... Už sa prihlasujú rovno. Už sa rovno áno, na... Áno, rovno sa prihlasujú. Kybernetiku a robotiku. To je kar, ale my sme rak. Už chápem prečo. No. Áno, chápem preto nie je slovenský rozhlas a televízia, takže oni tiež majú že robotiku a kybernetiku. No a rozumím. Ale aj robotika, kybernetika je zradná, lebo tie R a K
Mm-hmm. A keď bol ústa, tak to je ur a k, tam už stačí len jedno písmenko na to predu, takže sme len bez toho a, sme len ur k. A zase aj keď bolo ur, tak u nás bola krčma uraka, to bola jedno naproti internátu z Piskenovej Vsi, tak sa nám tiež chodili. Dobre, čiže vy zoberiete rovno na robotiku a kybernetiku, mm-hmm, stovku, samozrejme sa selektujú, lebo to je stovúčka. Zostanú štyria v druháku. Niekedy. Poskladajú futbalové mužstvo aj do Japonska. Jo? A vyhrajú, ak sú skošiť. Len hovorím. Tak. No dobré, a potom tí, čo sú šikovní, idú do praxe a tí, čo sú menej šikovní, idú robiť profesúru. No, tak nejak. Výborné. Presne tak. To je... Veľmi nápadná úražka. Chcem povedať, že... V škôlce zostávajú len úplný blázni alebo úplný poludementi. Niekedy obidve spolu. A... Dostaneš diplom a rovno tam stojí chlap s červenou a s modrou tabletkou. A ty si jediný profesor tohto odboru na škole, či máte tam ešte niekoho? Nie, máme viac. Máme tam aktuálne v našom odbore v troch, štyroch. Keď nerátam emeritných, tých starších, čo už sú tak trošku bokom, tak mm-hmm, troch, štyroch aktívnych máme. To sú takí, že dôchodcovia, ale ešte chodia niečo učiť. Áno. Ty, a nájde táto veda dopredu takým šialeným spôsobom, že... Ide, nedá sa to už sledovať. Veže... Aj v tej robotike už sa nedá všetko sledovať, ako kedysi proste už sa každý zameriava na nejakú časť tej robotiky. A ty sa zameriavaš? Na papier. Čo je, tlačiarne programuje? No, nie, nie. Tak niekto to musí viesť, uradovať a tak ďalej. A žiaľ Bohu, to dosť padá na mňa. Takže ja už len otváram dvere, aby tí mladí mohli robiť. Takže ty už vlastne nesieš tu Komenského faklu, áno, a všetci ťa nasledujú, áno, hej, že... No, tak tvárime sa tak, niekedy sa povadíme, ale... Ale som tam, ja tam akože taký, no, čo sa snaží trčať, že toto teraz ideme. Ale je to celkom zaujímavé, lebo vlastne celý tento field je extrémne krátko, mm-hmm, extrémne expanzívny. Mhm. Je to proste, je to celé táto vlastné, akože v mojom svete to môžeme nazvať, že moderné technológie shit, ale mainly robotika ide extrémne rýchlo za extrémne krátku dobu. To ako si my myslíme vlastne, že telefóny sa rýchlo vyvíjajú a tieto veci, tak robotika a roboty ešte idú rýchlejšie v podstate. Celým tým, lebo sú do toho nalievané strašné prachy. V podstate celý vesmírny program a všetky tieto veci, väčšina z tých vecí končí pri robotických služebničkoch a všetkých týchto veciach alebo autonómnych záležitostiach. Čiže to proste do toho, to je teraz obrovský field, do ktorého sa lejú strašné prachy, nie? Lejú, ale takto všeobecne technológie, tam sa hovorí, že tá závislosť teda je exponenciálna a my v tej úzkej, tej našej životnej dráhe vidíme len tú lineárnu časť, ale ten vývoj je naozaj veľmi rýchly, ale týka sa to podľa mňa technológií ako takých. Však. Ja, jasne. Akože. Vidíme všade okolo nás ten robot, vysávač, čistič bazéna, čistič okien, drony. No a toto, vieme ísť nejakú históriu? Vieš nám dať nejakú takú mini prednášku? Ja viem, že od teba chceme veľa, mali by sme sa pýtať. Ja viem, kto povedal prvýkrát slovo robot. Ja viem. Sa povravala, že... Zdena Studenková. To sme sa učili. Zdena Studenková, keď mala prvýkrát 90 rokov. A Karol Čapek to iba tak náhodou zapísal, lebo to išiel Egypte, v tom. Nie, lebo ona sa vtedy obliekala z Čapkovej postele. Čo tu ležíš, jak taký robot, hej? A Zdena, zase vymýšľaš? Ty si taký vymyselník. Dajme históriu robot. Poďme proste od RUR až po teraz naozaj, že kokoti hrajú futbal medzi sebou. Ježišmarja, no tak ono... A po Skynet, ktorý príde zajtra. Všetci vieme, že príde... Ale hej, ja inak si predstavujem, že apokalypsu, no zombíci neprídu. Nie, COVID nám stačí. Všetko ti uverím, strašne rád ťa mám v tomto štúdiu. Doslova si mi splnil sen, že nás tu poučíš, ale... Nehovor, že nebude Skynet, lebo ja viem, že bude. Že si sluha Skynetu. No, my už to všetci... Hoci čo tu ty povieš, ma len utvrdzuje v tom, že to príde skôr. Ty už lebo si sluha už sa internetu. Nás snažia sa nás zmiasť. Ty už si sluha internetu, keď to dávaš na podcast von všetko. Nie. Ako zrovna, ja som jeden z tých mála, komu internet slúži mne. Áno, výborne. Musím sa priznať, našťastie ešte som stále v tej skupine, kedy neviem dať internetu takú dôležitosť, aby som mu slúžil. Proste pre mňa stále je správa vo WhatsAppe
menej dôležitá, ako keď mi Gabo zavolá. Takže ti nemusím poslať peniaze budúci mesiac, ktoré si zarobil cez internet. No. Nie, to je pohode. Lebo mu neslúži. No, ale sme dohodnutí, ja ich zoberiem. OK, prispieme na robotiku. Kľudne mi ich dones cash, nemám s tým žiadny problém. Igelitka cashu, to je... Drahí patroni, posielajte po eure vo balku. Aj no, vážim si tých patronov, ktorí mi píšu, že kamože, ja už nevládzem posielať ten patron, ja to jebem, ja to dajte číslo účtu, alebo že kam ti pošlem, a minule mi niekto napísal, že kam ti pošlem 20 vo balke, že proste ja som, že ja som, a vtedy mi, že nie som sám, kurva. Že naspäť na stromy. Nie, že naspäť na stromy, ale proste, nie, je to tool. Je to... Kladivo by nikdy nemalo viesť tvoj život. Všetko sú nástroje. Je to úžasný nástroj, ale stále je to nástroj. Nikdy to nebude tvoja žena, alebo tvoj brat, alebo proste je to nástroj. No, ale nie, neverím, že to nebude. Raz jedného dňa budeme všetci iba skurvené baterky pre nový Agrailov počítač. Ale že to... Budem svietiť vnútri. On nám za to bude streamovať do hlav. Ja budem Agrailovi vnútri, moje obličky mu tam budú svietiť. No to bude nádherné. No ale, čiže hoci čo povieš, len ma odsudzuješ tom, že sa to blíži skôr a že už máš čip. Čo ale, ti mám povedať? Ja pravdu ani nehovorím, príliš smutná, že to bude už zajtra. Bude to zajtra. No, ale poďme na to. Poďme úplne od prvej šrubky. Od RUR poďme až po Skynet, teda ktorý zajtra príde. No, tak historicky vlastne také nejaké prvé mechanizmy si môžeš nájsť už v nejakom starovekom Egypte, keď Herón Alexandrijský spravil nejaké automatické otváranie dverí. Áno, to sme napríklad sa učili. No. Čo? Toto ja som sa učil na vysokej škole, kámo. Automatony boli prvé bábky, bič. Áno, že bol aj Deus Ex Machina. Deus Ex Machina, ktorá sa v divadle otvára. Čiže teraz je tá hranica, že čo už je robotika, čo ešte nie je robotika. Že je to mechanizmus automatický a je to už robot alebo nie. Chlastali a šukali pritom, tak je to divadlo. No a potom teda prišiel Čapek, a ináč tu je taká zaujímavá vec, za Češi ma nebudú mať radi počkaj, za to. Počkaj, sorry. Čiže máme Máme, historicky vždy boli nejaké mechanizmy, šachové automaty, takéto veci. Lebo napríklad, áno, boli, a práve že bábkové, a k tomuto, sorry, ale budem sa zastavovať, lebo to je väčšie náhodou a životnou. Náhodou viem. Viem. No, a musím povedať. Nie, lebo sa to mega hodí. Boli všetky mechanizmy. Turek bola veľmi... Tak. Ako sa to Turek? Bol? Turek. Turek. To bol, ja viem, že je Turek, ale čo má s robotmi? Bol to robot. Tak. Turek bol robot? Len sa hovorí, že tam bol človek vnútri, že to až tak robot nebol. Pravdepodobne to bol robot, iba že v dvoch prípadoch z 1000. Čo robil? Doniesol si ho? Ježiš, vieš, čo bola vo Futurame tá cigánska, rómska, pardon, veštica v tej budke sklenenej? Áno. To. Aha! Akurát to hralo šach. Vedelo zahrať šach oproti tebe, alebo nejakú inú vec. Vyzeral, že píše, vedel ako keby písať na papier, jak v prečetovi ten počítač prvý, a vedel akože tebe vyveštiť a napísať tebe špecifickú veštbu, ale pritom vlastne mal typek naprogramované 2-3 slova. Áno. Ale stále to bolo, čo, aké storočie? 17? 18? Tak nejak. V 18. storočí. Mal človek naprogramovať plechovú vec, ktorá proti tebe hrala šach. Alebo v tom sedel človek. Alebo v tom sedel človek. Pravdepodobne v tom sedel midget, ktorý hral s tebou šach. Ale aj tak. No a... A potom ide ten Čapek. A potom... Ktorý to pomenoval. Dobre. Hej, že toto bude nejaká oblasť. Čiže boli veci medzi tým. Bolo od antiky, až počas... Ale boli veci medzi tým, tak. Ktoré... Áno, ale tá robotika, ktorá nás zaujíma... Začína Čapkom niekde, hej? No, on to pomenoval, ano, tie stroje, by som povedal, že druhá svetová vojna až. Uh-huh. Ináč, to chcem povedať, aby sa Češi urazili alebo neurazili. Tak, čo, dojdu sem na Slovensko? Á, tak ja mám aj rodinu v Čechách, tak dúfam, že to neuvidia. Ak ich hľubíš, nikdy s nimi nechod dotateľ. Však to. Robot je otcová robota. Majú Češi robotu alebo práci? Práci. Aha. Tak je taká pomluva, že Čapek bol na Slovensku, keď vymyslel robot. Mm-hmm. Lebo aj u nás historicky sme chodili robotovať na... Áno, na Panske. Na Panske, presne tak. Čiže možno, že... by to bol pracot. Pracot. Pracocot. No. Horšie. No. Asi tak. Takže to je taká pomluva. Tak zlocot. Taká pomluva. No, dobre. No potom ide taký významný človek, teda okrem iných ďalších, Asimov.
Izak asi mal. Hej, Izak tri zákony robotiky v rámci tých svojich poviedok. Jeho skoro, Mojžiš obetoval nahore, ale potom bol Boh žal. To bol Mojžišov syn, hej, hej. Izak. Hej. Tak, také niečo. No a potom sa dostávame vlastne vo Forde, vo fabrike k tomu Unimateu. To je ten taký prvý, taká tá ruka. Mm-hmm. Začala niečo prenášať tam. A kde? Čo to bol? Ford? Ford. Ale povedzme si tri zákony robotiky. No, robot asi nesmie do, svojou nečinnosťou alebo svojou činnosťou dopustiť, aby bolo ublížené človeku. Mm-hmm. Nemal by. Nemal by. Len to dávam na správnu mieru. Prídu. No, potom by... Ježiš, teraz som sa úplne doplietol. Tretí zákon je, že nesmie, musí chrániť ako keby sám seba, kým to nie je v rozpore s tými prvými dvomi zákonmi. A ktorý som vynechal, teraz druhý. To bude dosť trápne. No, ja viem. Máš len tri, máš len ja tri. Ja viem. Ten Kiska rozdával tie profesory. No, každému. To je profesor. Malo na ich bolo, vieš, nemal to garantovať odbory. A má som... to všade v robote nalepené. Čakal by som od Gašpiho, že chodí slepá baba. Ty. Andrej teda, za ľudí. Čo robíš po večeroch? Robím za PlayStation. Dobre, budeš robotiku profesurovať. Ty máš diplom, ideme ďalej. No nie, prvé by bolo, že nemal by ublížiť, druhé by malo, že by mal chrániť a tretie by malo byť, že nemal by tá self-preservation, ak to není s dvomi, tak. Teda prvý a druhý. A ja som to v tom prvom povedal obidve, dobre. Áno. Už som sa pochopil, vidíš, čo som doplietol. Si, tak, no? si chcel byť rýchlejší. Turek. Tak, hej, hej, hej. Áno, tak... Tak dobre som povedal ten prvý, áno. Ozval sa náš Boh vo stroji. Ježiš, Mare, má tu dopletiete úplne. To sa to tu valí z každej strany. Prepač. Počkej, keď začne hádu do teba. Ak ty nedonesieš Skynet, tak Frank určite. Však to. To je pravda. To on že je v klaude. Ale Frank mu otvorí dvere s tým, že budú mať dohodu o tom, ako potom budú veci vyzerať. To je na tom najhoršie. Jasne, že to je na tom najhoršie. Môžeš ovládnuť svet, jo. Ale... Ja ti ich dám. No a ešte je takú perličku historickú. Mám z druhej svetovej vojny. Goliáš, taký tančík, to mali Nemci. Aha. Na ďalkové ovládanie, naložené výbušninami, zašlo to pod tank. Áno. Prásk. A Rusi, ako odpoveď na takúto technológiu, nemecký ovčiak naložený výbušninami, ktorého naučili lahnúť si pod tank, odpalili teda aj psa, aj tank, ale ovčiak nevedel rozlišiť, či to je priateľský alebo nepriateľský. Takže od tohto programu potom upustili. Aj. Taká robotizácia po rusky. Toto je smutno vtipné. A jedna chudák havo. Rusy. A dva, je to také, je štyria dôvod, tankisti no. A pesty. Je dôvod, prečo majú vakcínu 3 mesiace pred všetkými ostatnými. A je bola testovaný kam. Oni úplne, že vynechali sme ľudskú fázu testovania. Tak teraz ju robia, no. Aj, budeš to robiť dvakrát. Zoberme nejakú menšiu republiku, otestujeme to tam. Tak super. Vlastne, otestujeme to priamo vírus, myš... Králik. A Ford bol Čuro. Pred vojnou či po vojne? Ford bol až po vojne, to boli 60. roky. A, ale čiže... zarobil na nej ako král. Čiže začali s robotizáciou v druhej? No, v druhej svetovej vojne sa dá povedať, že nejaké autíčko, rakety V1, V2, v podstate tiež z hľadiska kybernetiky je to, že mám spätnú väzbu, že niečo meriam, na základe toho niečo riadím. Tak, ty, to je kybernetika? Pozeraš, to je kybernetika. Hej, ty, keď pozeraš svojimi očami, že tu mám pohár, tak riadím svoju ruku, lebo ho chcem chytiť. Mm-hmm. To je kybernetika. To je kybernetika. I see. No. A keď to robím bez pozerania? Tak tiež kybernetika, lebo aj my naslepo vieme s robotmi chodiť, ale toto je biológia. Hej? Mm-hmm. Ale my sme umelé organizmy, umelé stroje, umelé mechanizmy. To je kybernetika. Rozumiem. No, super. Naučil som sa. Toto je exkluzívne dobrá epizóda. Som nadšený. Naozaj. Zajtra budete so mnou skladať ten Skynet. Skladáme Skynet a Skynet, no to z kamiona. Z Lega. Minule Frank túto ty kokos ma prinútil, lebo jediný túto som, čo má meké srdce, vieš, Frank napíše, chalani, budete niekto okolo štúdia, potreboval by som, ani nedokončí Gabo, iba že ne. A ja že hej, čo potrebuješ, išiel som sem a musel som tu niečo šťuknúť v počítači a potom som videl ako Frank z diaľky, kilometre a kilometre vzdialený. Tuto začal hýbať myškou a písal tam veci a robil a začal tuto... Ja som stadial... Málo kedy som stadial, to utíkal tak rýchlo. Ako keď tam sedel a nesedel Frank zároveň. Tá miestnosť bola divná. Mm-hmm. Je divný film v miestnosti, kde je niekto na diaľku na počítači zapnutom. A vidíš sa hýbať veci, hučí to, začne... Neviem.
Neviem, toto už je dangerous. Ja som tak utekal z Houstona, z Ameriky, z McDonaldu, kde som bol jediný beloch v celom Mekáči. A dosť divne tam na mňa zazerali. Vtedy som ja utekal tak najviac. To, blbá príhoda, že? To dostalo veľmi rasistický podľa. Ale prečo? Veľmi rýchlo. Nie, rasisticky by to bolo, keď bol v KFTčku. Preste, podľa mňa z McDonaldu je to tak. Nie, však je to normálne, akože ja nemám s týmto problém, ale proste fú, že keď som tam videl všetkých Hispáncov a tak, keď už na mňa takto zazerali, že som si dovolil tam ísť, tak fú. Všade je zle byť jeden. No, však to nie je rasizmus, to len asi som vytrčal. A jestli si dal dačo, či si rovno utekal? Dal som si, lebo musím zase tú predavačku Černošku pochváliť. Tá bola veľmi rada, že tam prišiel niekto normálny. No ja som videl na jej tvári úľavu, že ježiš, niekto normálny tu je. No akože keď sa to 7 ľudí za sebou snaží oné vylúpiť. Hej, potom mi moja žena mi z domu hovorila, že to je druhý najhorší McDonald's v celej Amerike, že drogy, prostitúcia a tak, ja som sa tam bol najesť, takže... No, že má skúsenosť. No. A čo vlastne si okrem Big Macu odniesol? No, zážitok. Dobre, kde sme boli? Robíme roboty. V druhej svetovej sme boli. Áno, takže tam aj tie rakety sa v podstate tak trošku už približujú k tým lietajúcim dronom, že? Lebo aj Nemci vymýšľali potom, že sa z lietadla vypustili lietadlo, ktoré bolo na diaľku ovládané. A to už mali v druhej svetovej? To mali v druhej svetovej. No, nie je dobre to fungovalo, ale niekde začať treba, mali, že? No. Rusi mali psa s bombami. No. Takže takéto boli nejaké začiatky. Oni počas tej druhej svetovej skúšali strašne veľa crazy veci, shit. No, strašne crazy shit. Mali love. Pokradli každý jeden zlato, svoj národ mal svoj prototyp lietajúceho taniera. Tak. Lebo každý iný národ mal prototyp... Nikomu to nikdy nefungovalo a nikdy viac menej nebude. Lebo je to absolútne... Je to chujovina proste. Urobiť tanier, ktorý má takto vzlietnúť do hora. Mm-hmm. Ale každý sa snažil. Úplne každý sa snažil. To je tak strašne smiešné. Tak, no tak ono, keď ide o život, tak ľudia sú nejak viac motivovaní. Asi hej, fungovať a, asi hej. No. Takže ďalšiu vojnu chceme? Či... Á, nie. Nie, hovor, ďalej. Ne. No, potom máme teda toho Forda, kde prišiel taký prvý ten priemyselný robot, tá klasická ruka. Hej. Robotická kosačka, to je zaujímavá vec. Tipnite si, že v ktorom roku bola prvá. Taká, čo chodí ako si sama? Á, sama chodí, áno. A bol to typek s kosou robotický? Nie, ale... normálne, reálne. No, tak bol to nemecký ovčák ruský? Nie, tak typujem, že niekedy po druhej svetovej, nie? Keď no, po druhej svetovej vojne je vždy dobrý typ. 50? 69. 69, až, no. 69, prvá robotická kosačka. To aj mňa samého prekvapilo, popravde. A teraz aké malé senzory? Aj teraz si to žiadne, môžeš kúpiť, no. To len na drôt, aj teraz to máš tak, že musíš dať drôt do záhrady a on sa medzi tým drôtom náhodne pohybuje. Tým, že tak dlho chodí, tak on vlastne pokosí. Ja tak nemusí trápiť, že ide 6 hodín. Potom môžeš pustiť normálnu kosačku, priviažu na šnurku o kolík a ona ti do kruhu sa prikosí ku kolíku naspäť. Ano. A máš robotickú kosačku. No a keď máš štvorcový pozemok? Tak to spravíš 2-3 krát asi. Akože tie plochy sa budú pretínať, ale nepokosí viacej už. Alebo však tak to je ideálne aj kozu, keď kúpiš. To máš to isté a ešte máš aj mlieko. Áno. Ale tá robotická kosačka sa spraví pekne, rovnomerne. Žiadna koza, že hore-dole. Čiže hore, to nemá senzory ako robotický vysávač? Má to senzory už zaiska. Už mali mať no, všetky, keď nadvihne, že aby vedel, že nesmie už kosiť, lebo už si ho nadvihol. Nabúra, keď do niečoho, tak sa odrazí a tak ďalej, ale jemný dotyk. Ale my sme mali takýto vysávač robotický. A bol šitný a ja ho mám a je šitný. Ale to je presne to, že Jano Gordulič, on je v tomto úplne, že on má domácnosť inteligentnú, všetko si z mobilu doma vie nastaviť, aj rumbu má vysávač, čo má celý plán bytu počítač, vie, kade má chodiť robot. My sme mali taký ten, čo príde a ide a no a potom pozeráš na tú povysávanú izbu a my keďže sme máme troch kocúrov a tak vidíš, kde ten vysávač vynechal a vidíš to veľmi pekne. Upsiky, není to až také. Nie, tie prvé generácie boli takéto tých robotických vysávačov, však ja som aj jeden rodičom svojim kupoval. Hej, môj som kúpil, zalezie mi pod gauč, vždy do 10 minút zalezie pod gauč, kde sa zasekne a pípa, pokiaľ nezomrie. Spomenieme si niečo o 2 týždne, vyšťuchám ho metlou, nabijeme ho, ide pod gauč, sa 5 minút vypípa a zdochne. A čo sa mu nepáči, že zaleže pod gauč stále? Nie, mám by sa. Robota sa mu nepáči. Je to nerobot. To je veľký, aj nerobot. No ale so svojimi rodičmi mám tiež takú príhodu, že pre otca je to super, lebo ten nerad vysáva, ten stlačí gombík a ide preč.
Ale mama to neznáš, lebo ona si ten koberec musí sama povysávať. Nie? Je taká klasika. Nikdy to nepovysáva dostatočne dobre. Jasne. To tak akože otvorene si tak, povedzme. Ale ani nikto z nás ako mama nevysáva dobre. Pozdravuje mamu. Hej, to je zase pravda tiež. Akože, a ja keď som si myslel minule, že sme dobre pomývali a nič, aj tak stále. Prišla svokra a zistili sme, že Stále zle. Jo. Sú rozdielne levely toho, čo si ty myslíš, že je dokonale upratané. Tak. A u niektorých je to šialenstvo, že okej. Okay. Keď začneš umývať kľúčku na dverách. Áno. To je, že to živote ma nenapadlo, že to sa dá. Alebo utrieť prach z hora z vypínača. To je, že, Ja potom neznášam také tie absurdné umývania, akože raz napríklad za rok treba vybrať všetko vonku z chladničky, poumývať chladničku, poumývať a to sa je také, že čo to je? Na čo to vymyslíte, robota? Ja mám tak doma nutia knižnicu dva razy do roka vyťahnuť a poutiahnuť. Ja mňa ide z toho poraziť, ale tak keď chcem žiť v kľudnej domácnosti, poslúcham. A čo ten prach pokazí tú knihu, alebo čo? Tak. Zatiaľ, čo som si všimol z filmov, tak tie najzácnejšie knižky vždy zobral a urobil fuf. Jak ja to doma... Aj víno. A ako ja dramaticky doma ukážem niekomu starú hyper knižku, ktorú mám úžasnú, prvé vydanie podpísané autorom a neurobím puf? To nemá efekt. Ja by som vedel. To nemá efekt. A víno takisto. Utri, bone. Z baru práve. Čo si blázon? Tam mám trojročné víno, ktorého som sa nechytil kvôli tomu, aby bolo vidno, že som sa ho nechytil. Čo mám teraz, kurva, okenou poumývať tie fľaše? Aby sa leskli a ešte lepšie na nich svietilo slnko? Nechápeš. Niektoré veci nepochopíš proste. Ale ja zase rád upratujem, sa musím priznať. Ja mám rád poriadok. Mám rád poriadok, nerad upratujem. To sú dve rozdielne veci. To je diametrálne odlišné. No, tak lebo nerobíte s hlavou. My, čo robíme s hlavou, tak tá činnosť, vysávanie, to je super. OK. Dobre, už som ticho. K robotickému vysávaniu som vám chcel povedať. To boli tie prvé hlúpe generácie, hej? Toho, čo tak náhodne chodilo a tak ďalej. A spoliehali sme sa na to, že tak dlho to môže ísť, že aspoň raz niekam príde. Toto je tá modlitba. No. Že však keď pôjde 8 hodín štatisticky... Statisticky vypočítame. A oni on zájde pod... Ale už sú nové. Už sú nové. A čo robia teraz? Mali by byť. Už sú nové. Má kameru do vrchu. To je predsa, že máš oči na strop. OK. Na čo to je dobre? No, aby videl, že aj že tam nedočiahnem a je tam pavučina, môže ho jebnúť. Prečo nepozerá dopredu? Prečo pozerá na strop? Ako často sa mení strop? No, ideálne nikdy. Takže on sa na základe tých bodov, čo vidí na strope, si určuje, že kde sa práve nachádza. Jemu je jedno, čo je dole. On vidí, že tá lampa tam je vždy. A on si na základe toho povie, že kde je. No dobre, počkaj, ale a keby preto má kameru hore. Nachádzali v normálnej a nie v tejto konferenčke, ktorá má 17 lamp, ale máš uprostred obývačky jedno svetlo. No tak potom, keď je veľká biela plocha homogénna, tak sa doplňajú nejaké snímače, ktoré niečo vysielajú, niečo, čo my ľudským okom nevidíme. Čiže nejaká vzorka sa tam vysiela na strop, umiestni sa to... Ale nemôžeš mu lepiť tie nálepky, ak bolo kedysi tie drbnuté. To ešte bol. Áno. To zatiaľ kúp nie. Kúp si vysávač a máš k nemu týchto 70 metrov nálepek, ktorými musíš 4 dni oblepovať celý barák, aby potom ten vysávač išiel pod gauč a zomrel. A vieš čo ešte? Ja som veľmi nanevaný na to. Ale tie nálepky používajú aj špičkové robotické firmy, jak Boston Fact Dynamics. Fuck them all. No? Nie, pokiaľ potrebuješ nálepky k tomu, aby ti fungoval robot. Fuck you, Boston. Pamiestávam si sám. Hovorím to rovno a otvorene, ja si pozmývam sa. Díky. Ja. Sorry. Tuto sme investovali 70 milión do vývoja. Tuto je... Nálepka. Tuto je nálepka. Ale bez tohto flystru to nepôjde. A viete o tom, že tuto Iveta za 15 eur povysáva? Hej, no. A Boston Dynamics to mi ani nespomínajú. To budú prví roboti, ktorí nás prídu dojebať. Sú tie, do ktorých kopu. No. Čo, ich kopu, bijú palicami. Ja, to sú tie, to sú áno, tie áno. To sú tie houndy. Keď má nejakú operáciu spraviť, tak je tam schovaný nejaký kód niekde. Si všimol? Kde? Ja aj, že príde, naskenuje? On si chodí po priestore, okay, ale keď má chytiť pohár, tak niekde je schovaný kód. Aha. Pod stolom, vedľa stolu a tak ďalej. Čiže tá nálepka... Má to stále príkazové. Stále to, proste on nevie tak dobre učiť tú svoju polohu ešte, nevieme to ešte, aby vedel dobre uchopiť pohár. Lebo toto je závisle veľmi
od presnosti, hej, ja mm-hmm. ako človek korigujem. To sú milimetre. No. To sú doslova, že milimetre. Čiže on si tam ani pípne kód? Má tam vytlačený nejaký kód, čiarový to, kód? Áno, ktorý mu spraví konfiguráciu, že teraz si v tejto polohe. On má také, jak v potravinách, že píp. Áno, a on podľa áno, toho kódu vie, je to že vyslovené teraz... čiarový kód, často je to kód, ktorý má nejaký súradný systém, mm-hmm. hej, aby sa on vedel konfigurovať. A ide. Čiže môžu tieto roboty ísť na Mars, pokiaľ predtým pôjde niekto na Mars. A nalepím tam nalep. A ona štítkuje celú budovu. Keď ja oštítkuje, celý Mars. Tak na Marse nemusí chytať pohár zatiaľ. Tak nemusí? Jedine, že by mu tam teda mimozemšťan niečo uložil vlastne s tou vodou. Ste videli, nie? Vodu na Marse. Ďakujem. Tá voda a tyčinka. Aha, ano, ano, ano. Voda na Marse. Čiže oni musia ich najprv, tam musí ísť ľudská bytosť a oteklikovať im všetko, čo musia mať. Nie. Tie sondy sú na kamerách veľmi drahých, presných a on si odmeriava, že koľko prešiel. To je tzv. Relatívna lokalizácia, hej? Mm-hmm. Relatívne voči predchádzajúcej polohe. Tam to je v poriadku, ale keď mám prísť, že na danom presnom mieste v nejakej absolútnej súradnici je pohár, mám ho chytiť. No tak, keď si ja myslím, že som niekde vedľa, než mám byť, tak ho vylejem. Jasne. Takže oni si pomáhajú. On by to asi aj zvládol možno v 9 z 10 prípadoch, ale na také testovačky a tak ďalej si tými kódmi pomáhajú. No. Ale je to fajn vedieť, že Boston Dynamics ešte tiež nie je na tom až tak, dobre, počkaj, ako Skynet zajtra. ako Skynet zajtra. Tam sa dostaneme ešte, lebo však momentálne sme boli u Forda, ktorý mal prvý rameno. Áno. A kam sme išli ďalej? Rameno. Sorry, prepáč, musel som. Bola to éra ramena. Nedalo sa. Zankrýz už tedy dal. No, tak potom ideme ďalej, takže sa to začína ako keby rásť všetko. Hej, tak je to, vidíme, dobre využitie vo fabrike, super, človek nemusí robiť, spraví to robot, poprekladá, pozvára a tak ďalej a všetko sa nejak začne rozvíjať vo veľkom. Vzniká veľa firiem, no a to už sme pomaly dneska. Hej. Čiže vlastne automatizovanej Fordovej linke vďačíme za vlastne celé ako keby... Akože dobre, spravil no, by to niekto iný. No, tak je to nejaký iný. Vývoj, nie, no. Nie je to, že prásk, hej. Ale spravil by to niekto iný, keby áno, že to není Ford. Asi akože áno. Pásová výroba v podstate vysela vo vzduchu. Pásová výroba bola ešte pred vojnou. A okay, no, bola špecifikácia práce, ale automatizovaná bola potom, keď teda spravili ten Unimate. A v podstate toto ma ináč vždy ma zaujímalo, paralelný vývin. Je strašne veľa vecí, ktoré ako keby visia v priestore a v čase, a nadíde doba a kľudne to napadne troch ľudí nezávisle od seba na troch úplne rozdielných miestach Zemegule približne v rovnaký čas. Je to niečo ako zvieratá majú paralelnú evolúciu. Áno. V Afrike sa ti vyvinuje zviera, ktoré má také isté podmienky a tú istú špecifikáciu priestoru, že vyzerá úplne rovnako ako zviera, ktoré sa vyvinulo v Austrálii a nemajú spolu vôbec nič. Nič. Ale je to isté zviera v podstate. Mm. A same shit, ako keby niekedy mám pocit, keď si históriu čítam, že sa deje aj v ľudskom druhu. V ľudskom myslení nadíde proste nejaký paradigm shift a vtedy 4-5 ľudí napadne ten istý nápad a začnú na tom robiť nezávisle od seba. No, nie je to tak, hlavne pri tých veľkých vynálezcoch, že keď sa hádajú, že kto bol prvý. Ale to je ešte ďalšia vec. No, žiarovkou. Ja som sa v tej Amerike som sa pýtal, ukazovali tam Marconiho rádiu a hovorím, že to asi Tesla bol skôr, nie? Marconi. Tak ale v Amerike nepoznáme ani Baniča. No. Myslím, že niekto iný urobil padák, ale akože všetci vieme. Tak. Bol to Banič. A však tam to bolo takým spôsobom, že kto skôr zaregistroval, nie? Jop. Patentný úrad tak. A ideš. No. Jak chudák Zimmerman. Aj dneska James Watt, v podstate, keď si človek číta, tak nebol. Watt. No. Watt. What is love? Baby, don't hurt takže me. Tiež akože považujeme ho za párny stroj vynálezcu, ale pritom on ho len zlepšil, hej? Kto? Bell? Nie. Bell? Nie. Bell, on zvonček vymyslel, ale teda nie, telefón. OK. Hey, ring the bell. Áno, a potom bola vianočná jingle bell. Niekto pár tlačí. No dobre, tak počkaj, kde sme skončili? Tak sme v tých firmách. Sme vo firmách, hej. No keď sa veľa vyvíja, veľa sa robí, zisťuje sa, čo všetko tie roboty dokážu. Zisťuje sa, že ekonomiku to má vtedy, keď sa veľa vyrába. Keď robím dva kusy za rok, tak nemá zmysel tam dať robot. Pozdravujeme našho merčeka. Hej. Áno, hej. Dobre. Ručná práca je lepšia v tomto prípade. No, ale keď je nejaký nadkritický počet vlastne tých výrobkov, tak je dobre to automatizovať, dať tam robot,
a prichádzajú rôzne generácie robotov. Vy poznáte z toho Volkswagenu, s tou stoličkou. To je taký klasický priemyselný. Posledné roky sú také lepšie roboty, ktoré už majú aj hmat. Aj nazývame, že kolaboratívne. OK. Že chytí ťa v pohode, neublíži. Mm-hmm. To s hentými boli v podstate aj smrteľné úrazy. A že chytil robot človeka? Chytil robot, pritačil k scéne a nerozchodil človek. Mm-hmm. Smola. Bolo. Lebo čo, robot nerozmýšľa, tento robot ešte. On nemá, nemáte snímače, ako ho máš. Alebo rozmýšľa príliš dobre. Alebo hej. A to ešte nie. Ja som hlúpy človek. Hej, vypoveď ak Bodor. Nepamätám si, nespomínam si. Ja som na to, nebol som. Ja za to nemám schopnosti, nebol som. Čo si, ja, takto by som ja nikdy ani nevedel do hĺbky rozmýšľať. A inak ja sa dábil si ho, hostenu. Tento skutok sa nestal. Nestalo sa. Ja nemám kapacitu na to, aby som to mohol urobiť. Tak. No, takže máme takúto generáciu teraz robotov, že dokážu cítiť ako keby hmat. Čiže viem ho tu postaviť a bez problémov sme v jednom pracovnom priestore. Mm-hmm. Tretia generácia prichádza prečo? Čo taký typ? Aby mali čuch. Nie. Sluch. Sluch majú. Dokážu už rozoznávať reči. Jasné. Hej. Jasné. Tak povieš mu zrob. Tak. Podaj šrobovák, dávaj. To už, to tak už počkaj, vieme. Tak zrak. Zrak máme kamery, on rozpoznáva predmety. Tak už máme predmety. Všetko, tak ja už neviem, čo ešte od nich chcete. Aby rozmýšľali samostatne. To sa snažíme. To už sme v Skynete. Skoro. No ale v tej výrobe, ten robot štatisticky, keď napríklad zvára to auto, tak 10% času iba robí. 90% času takto oddychuje. No, fakt? Fakt. To je len robot. Boli v tej to fabrike, nachujem nie? Robota. Ste boli v tej fabrike. Prsk, prsk. Nikdy nebol, ne? Ale videl ja som. Prsk, zvár a čakám na ďalšie čakám, auto. Čakám, kým príde súčiastka. Tak. Prsk, prsk, zvár, čakám, kým dojde auto. Aha, čiže aby sa mohol otočiť o 90 stupňov a tam robil dačo druhé. Napríklad. A dám mu kolesa. Posadím tú ruku na kolesa, aby sa mohol hýbať. Aha. Aha. Aha, takže už chodím medzi viacerými pracoviskami ako človek. A už sme ako zberní oni v Amazon skladoch. Tak. Ale tí len vozia, ale my už... Príde, načí tá QR kód, vezme škatulku, vozí, dá toto, toto. Boli časy, keď to bola moja brigáda. Ja som to dorobil v DHL v Čechách. Bola moja brigáda naskenovať kód, dať to na správnu paletu a nachystať palety. Bude čas, kedy ťa nahradí robot na javisku. Bavilo ťa to? Čo? Bavilo ťa to? Nie. Bavilo ma to, že sme tam robili dokopy hodinu z tých 8 nočných. Väčšinu času sme spali v škatuli a... Mal som nárožky. Čiže 90% robil jak robot. Proste 10% robil, 90% spal v škatuli. Podľa mňa dobrý výkon, pokiaľ povieš, že robím rovnako dobré jak robot. Mm. Nemôžem sa sťažovať. No. A to bola taká možno, že na diskusiu, že či ťa to bavilo. Lebo ja nechcem nahradiť človeka niekde, ale tam, kde ma to nebaví. To, čo nechcem robiť. No jasne, že robíš... Hey? Manky si manky do robotu, hej, tak tam je rozumné. Aby ste mohli byť kreatívni, aby ste mohli robiť toto. Je to argument. Je argument to, že vezme ľuďom každú nudnú prácu a každý bude môcť sa povýšiť vo svojej artističnej tejto. Ale k tomu treba rovno dodať, že dobre, ale vždy sa ráta aj s univerzálnym príjmom. No, to je ďalšia diskusia. Vezmi ľuďom robotu nudnú, hej, ale daj im peniažky, aby mohli platiť nájom. No, ale hej, pozri sa, my už robíme robota murára, robota maliara, ako kresíme obrazy. No a teraz je otázka, berem prácu alebo dávam prácu? Dávaš prácu ľuďom, ktorí musia robota navrhnúť, robota servisovať. Ale to je oveľa menej ľudí ako... Či? Kopu práce vznikne, tie štatistiky z tých vyspelých krajín ukazujú. Má Korea, Japonsko, Nemecko veľkú nezamestnanosť? Ja tam nikdy nebyl, ale predpokladám, že nemá, nie. Nemá. Ja, sú to veľmi technické, automatizované krajiny. OK. Len, a prečo sú bohaté? Lebo majú kvalitnú výrobu s kvalitnými strojmi, robotmi a tak ďalej. A tí ľudia, ktorí toto robia, s ním viac pýtajú peňazí. Mm. Je tak. No tak robotik, technik musí byť lepšie zaplatený ako niekto, kto celý deň zapája fabriky. No a teraz my robíme aj také zaujímavosti ako robot murár. A teraz, čo je dôležité? Naučíme murára s robotom alebo robotika murárčinu. Vzniká úplne nové povolanie. Robotický murár. Ja som videl murár čašník. Videl som robota murára už v Top Geari 5 rokov dozadu, či kedy to bolo, keď v Top Geari stával stenu. Tak, a musím buď robotika naučiť murárčinu, aby tomu rozumel, alebo murára robotika, je to úplne kompletné nové povolanie. Nice. Pekný argument. Pokračuj. No. Ježiš, Maria, už sa mi nechce toto. O kade kodín sa obhajujem, ale nie, jasné. Poviem ešte nejaké drobnosti, takže vznikajú aj nové povolania.
ja som to už aj dneska hovoril do obeda v inom rozhovore, mobilný telefón máš? Každý má. Na nešťastie. No, nebola predtým taká analogová telefonistka, ktorá prepájala káble? Áno. No a potom neprišla automatizovaná ústredňa? Prišla. No a zobrala prácu? No jej hej. No jej hej, konkrétne jej áno. Ale keď bola šikovná, niečo nové sa naučila, tak dostala lepšiu robotu, napríklad tej kamenej predajni toho operátora telefonického a môže dostať viac zaplatené ako celý no, deň u nás to, prepájať káble. U nás to robila teta, čo sedela v hoteli na recepcii a ona tam stále sedí, len už nemusí prepínať tie kábliky. No. Takže v podstate win. Ubrala sa aj robota, plat jej zostal. Ja stále hovorím, že sa premieňa robota, neberie sa. Áno. Premieňa sa. To je pravda. Premieňa sa. Ale veď to bolo, nie? Veď v Holandsku, ja si to si pamätám, lebo to bolo v Star Treku, že veď keď prišla tá technická revolúcia a toto, tak ľudia sa hrozne báli tohto. Že viem, že v Holandsku nahádzali do prístroja dreváky, ktoré sa volali saboty, aby ho úmyselne poškodili a odtiaľ je slovo sabotáž. Hej. V Košiciach sa stala sabotáž robota inak. Mám z Košic, keď sme Košice spomínali dnes. Tak my tam spomínali, že v nejakej firme nemenovanej, neviem, ani mi nepresneseli prezradiť meno, nasadili robot. A robot samozrejme sa nepýta, že či ťa boli hlava po víkende. Hej. Proste robí. Hej. Má normu a ide. A pred ním ľudia, za ním ľudia, hej, vo výrobe. No, nervy, porad. Lebo robot sa nezastaví. Furt ide. Tak, presekli kábel robotu. No, nebudeš nám to kurviť normu? Tak. A že volali na servis inžinieri z danej firmy, že máme poruchu na robot. Kúkajú. No, nemožno, nový nevedia, robot. Museli prísť. Vy máte preseknutý kábel, jak je to možné? Mm. Takže deje sa toto stále. Je to pochopiteľné. Tak. Ľudia sa boja neznámeho. To je jediný spoločný menovateľ každého jedného strachu. Či je to rasizmus, či je to každý jeden strach je strach z neznámeho. Pokiaľ nejdeš Zubarovi, tam sa bojíš toho, čo vieš. Čo poznáš. Ale... A ja ti neviem, na mňa už minulý Zubar také nové veci vyťahol. Novú ordináciu má teraz smrť a už také veci na... Som ešte nevidel také. Ale menej bolelo, zase musím povedať. Jo. Týpek ma dobre kúpil. Dobre kúpil, aj dobre drogy má. Asi lepšie, lebo nebolelo. Však musím povedať. Ja chodím k zubárke, takej mladšej odo mňa, chodím s úsmevom tam aj na svet. Ja som bol minulé takto na dentálnu hygienu a tiež som prišiel akože joj. Taká prešovčanka. No dobre, nechajme. Poďme k robotike. Vlastne vidíš aj to tak, keď sme pri tomto... Sex dolls. Áno, presne. Sex dolls. Vyselo to vo vzduchu, niekto to musel povedať. No. Už sú jedna komička, mala stand-up špeciál, ktorý celý čas vedľa nej bola sex doll, ktorú si nechala urobiť na svoj obraz. Whitney Cummings sa veľa. Coming? A mala celkom smiešný špeciál, ktorý bol lepší ako priemer tým, že tam mala babku, z ktorej si robila srandu a ona full, bola to akože v podstate dosť identická pretiahnutelná kópia s vyhrievanou vaginou aj so všetkým. Paráda. To sa oplatí v zime do auta. Máš kde ruky sú? Čokoľvek tam. Len tvoja kreativita. No dobre, tak ja mám takú príhodu Rostek k tomuto. Rostek Salamovi, aby nevychladal. Hostiky. Mám takú príhodu. Moja prvá reportáž pre televízie bola istá nemenovaná televízia zo Záhorskej Bystrice. A došli natáčať, alebo teda ja som bol neskúsený, vtedy mladý ešte. Teraz už som len... Robotík, alebo čo si bol? Už len neskúsený som teraz. A... Došli a teda, že prídu sa porozprávať, čo budeme natáčať celý nejakú do tej relácie takej citovej, čo chodí o piatej či kedy, že o robotike. Ja reku, dobre. A prišli na druhý deň a že sa budeme ešte len rozprávať, že čo ideme natáčať. Oni ich hneď natáčajú. Tak ja som mal také staré, otrhané tričko metalové a tak. Ako je inžinier robotiky toto. Áno, áno. Odborník. No a rozprávali sme sa, jedna z dvoch otázok bola teda nie z dvoch, ale dve otázky boli okolo sexuálnej robotiky. Tak som porozprával. No samozrejme, čo si vyťahli za hodiny natáčania boli práve tieto veci. Jasné, že hej. Dúfam, že to nebude aj tuto tak. Oni tam rovno s tým myšlen, to potrebovali spracovať, vieš. No, a potom je to ľudské, no. Ľudí to proste zaujíma. No a potom sa ma rodičia pýtali, že čo robíme v tej škole, že toto robíme ako robotiku. Takže tak, no to bola moja prvá reportáž pre televíziu, čiže hneď prvá bola sexuálna robotika. A je to zložité, hovor. Lebo však to tak je... ja to nerobím, ale bola... Nikto to nerobí. Nie.
Robí. 2016 dokonca mala byť konferencia o sexuálnej robotike. To by som aj prosil. No, niekde vo Vietname mala byť. Výstavu ideálne. No, ale robotická komunita, veci sa zbúrili a sa to zrušilo potom, ako to je tak proti srsti. Nezabrániš tomu, ale... Však ja by som povedal, že práve STUčkári sú ľudia, ktorí by mali pohnúť týmto biznisom dopredu. Jediné dve veci, ktoré pohnú vecami, a je to buď vojna a potrebuješ lepšie zbrane, alebo je to šukanie a potrebuješ lepšie šukať. Nič nič iné nehybe, no? Nehybe. Celkovo akože históriou, väčšina vojen je kvôli tomu, že si to šúka, tak či tak. Tak toto má opodstatnenie ozaj tej východnej Ázii, kde tí Japonci a takí sú insane. Aj sú takí viac introvertní a introvertní a hanliví. Nie, práve, že to manželku vlastnú je skoro, je necudné, je hanba, manželia sa nedržia na ulici za ruku vôbec. Je v podstate akože kultúrne, ale že veľké tabu sa poboskať tak, aby to niekto iný videl, pokiaľ ste spolu manželia and shit. Ale na druhej strane máš holých ľudí, ktorí recitujú básne, skoro na každej ulici je holý chlap, ktorý ti recituje manga a ukazuje veci. A máš insane proste... Oni sú podľa mňa absolútne bipolárna krajina. Mm. Ak je nejaký národ, ktorý je normálne, že ako celý národ máte bipolárnu poruchu, to je proste... Oni sa na 200 rokov izolovali, takže no, nejaký dopad to muselo mať. No, ale aj je to strašne bro krajina. Tam sú proste tí muži spolu sú hocičo. Babi spolu sú hocičo. Môžeš mať milencov, máš toto všetko. Je tam úplne iný štandard morálky. Ale proste, keď je real serious deal so ženou, ani pusu si nedáš. To je nechutné. Pre deťmi napríklad. Deti by nemali vidieť, že manželia si dali pusu. Ale otvorene sa hovorí o tom, že otec má milenku, mama má milenku, shit, je normálny. Všade sú kokoty, všade sú proste pišulky. V detských oných máš len vyčabrané a tým pádom tam môžu byť holí. To je proste šialenstvo. Bipolárna krajina. A oni vek majú hlavne, veď toto je u nich problémom, že oni sú na hrozne mladé baby, že tam 12 rokov a tak, preto majú tak veľa kresleného porna. Kawaii! Takže... Kawaii, to je, že si zlatý. To je kawaii, sa volá celý žáner, kawa, dvojito v, dve i, že si cute, proste kawaii, pedofilia. No, je to normálna pedofilia, pičo. Hej, jeden povie kawaii a druhý povie, no ešte ani na strednú nechodí, ale hej, jo, kawaii, go fucking for it, Boris Kolár. No ale, keď sme pri to. Sexuálnu robotiku ešte. On by miloval Japonsko, Boris, ja nechápem, prečo vlastne. Je tu. Hej, Boris! Ty prečo si tu vlastne? Ty vieš, čo sa deje tam? Tam no, nikto nebude na teba zazerať, keď budeš škôlky vyberať. Vieš, čo myslím? Nie vnúčku. No, ale ideme, poďme na to. Sexuálna robotika. No. Preto je v Japonsku, prečo je taká brutálna, prečo stadiel vlastne vychádza? Viac sme načrtli. A aká je na Slovensku? No, aká je na Slovensku? Mám takú príhodu s profesorom Hajdukom. Pozdravujeme sa z Košice. Oni vedia, že... Futbal, jebačka, to je ich Košice Rules. Tak si doteraz pamätám jeden jeho príspevok na robotickej konferencii, kde ukazoval akože budúcnosť robotiky a v jednej časti bola séria takých troch obrázkov. Prvý obrázok bol, že chlap leží v posteli a žena pred posteľou upratuje. Uh-huh. Druhý obrázok bol, že robot upratuje a chlap so ženou sa mohli venovať posteli, áno, lebo už mali na to čas. No ale tak to nekončilo. Končilo to tretím obrázkom, kde chlap upratoval a robot bol so ženou v posteli. Takže... Nie, ideál je to, že robot upratuje a chlap aj žena sú spolu s ďalšími dvomi robotmi v posteli. To je ideál. Absolutne. No dobré, ale potom vyrovnanie by sa to malo tak... Súložiaca komunita. Že sa postriedate, že potom ten robot, čo upratuje, ide do postele a niekto ide upratovať zase, nie, lebo chudák robot. Nikoho nezaujímajú jeho pocit. Je to robot. No ja sa spýtam, chcel by si sa ocitnúť ako chlap s tromi robotmi v posteli? Podľa toho, aké... podľa toho, aké sú to roboty. Ak to budú tri robotky... Pokiaľ sú to tri Whitney Cummings z umelej hmoty, jo, není problém. Pokiaľ manželka povie, že sa je s tým poriadku, tak ja som s tým poriadku. Tak vám po skončení relácie dám nejakú adresu, si to objednajte. A to musí byť drahé ešte, nie? To je problém, že to stojí 20 000 len najzákladnejší model, ktorý nemá nič. A ešte to nevie veci, no? Vedia robiť, ale tie, čo vedia robiť,
sú šialené, to sú $60,000 za proste bábku, ktorá už bude vedieť povedať. Ktorá ti povie, že ťa má rada iba ako kamaráta. No. Už bola aj svadba s takouto bábkou. Áno, ježiš, jasné, jasné. Tak? No. To je zase v Japonsku. V Japonsku, jasné. Blázni. Nice. No, tak takáto téma zvláštna, že? Dobre, no však ale museli sme s ňou prejsť. No nie, ale to ani nekončíme. Nie, ja, že už stačí. Lebo toto sú iba sex dolls, ale robotika sú aj vibrátory a všetky tieto veci, či to už sa to nie? To už vôbec nerobíme. To je len to, už je inde. Dobre, a čo vy robíte teda? Všetko. Teda okrem tohto. Dobre, nie, robíme tu priemyselnú robotiku, klasika, lebo snažíme sa pomáhať slovenským firmám. Videl som aj priemyselný vibrátor. Musím povedať, že som videl aj veľký priemyselný vibrátor, ktorý nie som si istý, či bol na ľudské použitie. Snad nie. To musel byť marketing tool. Lebo fakt to bol, že tool. No, takže priemyselnú robotiku, robíme aj tú servisnú robotiku. To je taká, ktorá robí servisy, čiže služby. Priemyselná je taká, čo sa dotýka výrobku, vyrába. Áno. A služby, všetko okolo toho, logistika, drony a tak ďalej, je servisná robotika. No a v tej servisnej robotike robíme tie kolesové roboty a drony teda. Mm-hmm. Čiže tieto tri také hlavné prúdy máme. Teraz sme trošku zabrdli do medicínskej robotiky. To je brutálne. Je, ale my sme robili takú, nie že by sme otvárali ľudské telo, ale epiláciu. Lekári ma poučujú vždycky, že to je epilácia. Depilácia je len to vytrhnutie, a epilácia je s tým laserom aj ten... Že aj korienok ti vyberú a už tam nikdy nenarastie chlpok. Ne, že vraj nie, jasné, že musíš 6-krát, 7-krát tam musíš ísť na ten laser. Keď ti to urobia, narastú ti dva menšie a zapáli sa ti ten por. A... Áno. No. Shit doesn't work. Takže takéto niečo sme robili, že by sme im pomohli s robotom, no tak už sme trošku zabrdli aj do tej medicíny. No dobre, a teraz mi povedz, že ty si vravol, že 50% vašich prác už je s nejakou firmou. Áno. A s kým spolupracujete na Slovensku? Môžeme jednovať? No poď do toho, my sa tu nehráme na takéto veci. My nie sme televízia, ne nič, môžeš hovoriť. Ale či nebudete všetko potom písať, aby zaplatili za reklamu. Gabo. Tým firmám. Aha, jasné, určite, Volkswagen. Robili sme niečo aj pre Volkswagen, nejaké drobnosti, ale takí kľúčovejší partneri pre nás sú Matador. Poznáte Púchov? Matador? No, už to nie sú pneumatiky Púchov, ale Dubnica. Tam sú strojári, ktorí robia robotiku. Oni 200 robotov ročne nasadia. Tých priemyselných. What? Akože normálne Matador v Dubnica. Mm-hmm. Automation sa volá tá divízia. Matador Automation. A oni vyrábajú... je teraz riaditeľ tej divízie. Oni vyrábajú roboty? Nevyrábajú, oni ich zoberú, kúpia od Kuky, od ABB a tak ďalej, od výrobcov robotu a nasadzujú ich do výroby. A čiže oni sú tí, ktorí prídu, nasadia ti robota, naštelujú ti ho tak, aby robil to, čo chceš, naprogramujú ti ho a keď sa dodrbe, tak ti ho prídu opraviť. Áno, presne nice. Tak. Takže toto je jeden z našich kľúčových partnerov, potom je to Šunk v Nitre napríklad. To dnes neviem moc. Šunt v Nitre. Šunk, nie Šunt. OK. Ale inak teórii... Ak sú to tí, čo vyrábajú tie šutre do vody, tak pekná by sa oni sú experti na chapadla nemecké. Oni chápu. Aj chápu. Máme potom VS Levice, veľmi pekný výskum. Robíme také, že chytia dva roboty, zvarajú vo vzduchu spolu. Mm-hmm. Hej. Nice. Takéto všelijaké veci robíme. Ježia, koho zabudnem? ZTS VVU Košice, aj s Košicami sme robili, teraz trošku nám to stojí, ale robilo sa aj s Košicami. A tak, krížom krážom po Slovensku. S lekármi sme teraz robili, čiže lekári chápu, že potrebujú technológie. No veď to, že vlastne odkedy sa začali robiť tieto laparoskopické kadejaké srandy, tak vlastne to je... celkom veľký field čo najmenej invazívnej medicíny, aby bola čo najmenej invazívna. Ja akože tiež pevne verím, že už každú chvíľku už sa nebudeme operovať proste vôbec cez rezy. No prostata sa dá už s robotom. No tak ale hej, lebo tam máš vrýti, vieš, krátka, tam už máš dierku. Není tak ďaleko. Hej, ale sú tieto systémy, hlavne ten Da Vinci, čo je známy. Áno. Hej. No a tomu môžeme veriť? Franky v tom strihne. On to stále ako rieši ten lekár, ktorý musí vedieť, ovládať. Ale nikdy sa nestane to, že on sa zasekne. Vieš, čo myslím? Zatiaľ neviem o takom prípade. Lebo to je strašný fír, že sa zasekne nejaká mechanická čiastka a ten robot zostane rezať, pokiaľ... A ty iba, že okej, dobre. Ďalší! Snad nie. Nie, ale tak robot... Chytro, kým reže. Chirurg, keď ti má niekam prísť, tak ťa musí otvoriť, aby mu ruka vošla, nie? Áno, áno. No, tak ale on to je tak sranda. Ale robot má maličkú ručičku? Maličkú ručičku. Nice. Hej, a tam ešte ale dôležitú vec povedať, že má to aj nejakú nevýhodu. Zor. Predpokladám, že všetky. Zazhalo. Ja som sa bavil s chirurgami o tomto, že je to super v tomto. Berú nám robotu. No, že akože ten pacient sa rýchlejšie vylieči jedno s druhým po tej operácii.
ale že prídu proste náročné, ťažké operácie, ktoré sa nedajú s robotmi robiť a tí chirurgovia potom strácajú ten cit v tej ruke, keď nerobia tie nemáš operácie, skill. Nemáš skill, lebo robíš len s robotom. Vieš? Nie si vyrezaný, doslova. Takže toto je niekedy problém, že keď potom príde náročná operácia, ktorú robot nevie spraviť. No, že akože toto presne túto informáciu a ja som s niekým rozoberal, kto hovoril, že ty potrebuješ spraviť tých 100 slepákov, aby si mal proste jasné. Seba dôveru, že to vieš, aby keď príde ťažký shit, keď sa ti klepú ruky z toho, čo ideš robiť, tak a ten basic ideš proste automaticky. Mm-hmm. Nechcel som to povedať. ale that's the shit, že proste nemáš prečo byť rozklepaný z toho, že otváraš pacienta, lebo potrebuješ byť rozklepaný z toho, čo mu budeš robiť za 2 hodiny neskôr. Mm-hmm. A potrebuješ byť fit ešte za tie 2 hodiny, lebo operuješ ty vole 4, pokiaľ ťa vystrieda niekto, kto dotiahne ďalšie 2, pokiaľ je nejaká strašná pruseroidná vec. No ale tak no. Ale hej, ja neviem, či som, ja som bol operovaný normálne ľuďmi, sa mi zdá, celý svoj život. Všetky moje operácie robil človek zatiaľ. Myslím, hej. Ale myslím, že už na staré kolena nám... Určite. Tie staré kolena budú meniť roboti. Ja chcem byť cyberpunk, ja chcem si dať... Ja to hovorím odjak živa. Ja chcem si nechať vyjebať všetky zuby a dať si umele hneď, ako na to budem mať love. Lebo na čo? Aj ruku si môžeš dať už nespraviť. Hej, ale musí byť lepšie ako moja. Ste videli to video? Chlap prišiel s bionickou rukou do štúdia, potom pošiel mak náhodou, a že ukážte, ako funguje, stačil, a ruka začala toto robiť. Tak asi mal ešte od večera pustený program. Akože ja si to všetko chcem, ale musí to byť lepšie ako to pôvodné. Zuby keramické už sú lepšie. Je to lepšie. Je to rovnaká tvrdosť ako zuby, rovnako vyzerajú, akurát sa nekazia. Podľa mňa budú vyzerať lepšie ako moje. To je ďalšia vec, hej, že vlastne našúkajú tie 30 orbitiek do huby. Vyzerá, že reklama na zajace. Citrón. Úžasné. Ale proste je to lepšie, lebo máš mínus celková devalvácia života potom neskôr. Lebo už to proste nedostaneš na to kaz. Nic sa nestane. A takto chcem ruku. Ak by, chcem plúca, chcem všetky veci, chcem kľudne umelé veci, ktoré budú lepšie. Už sme zase teda bližšie ku Skynetu, lebo čo bola prvá vec, čo mali urobenú z Terminátora? Čo? Ruku oťal to. Mm-hmm. A mozgový čip potom. Tak. Takže, a čipy už idú. No a čipy, no čo je, Kubo dneska už jeden vysmrkal. No že hej, no. Taký veľký. Vždy po testovaní, približne 5-6 dní potom, ako ma testujú na COVID, vysmrkám šušen, ktorý si musím odfotiť. Dneska mi ho bohužiaľ ukázal. Na nešťastie Gabo dneska vyzeral vošiel. Vyzeral jak plošný spoj. Gabo, vošiel Gabo do kúpelky, keď som si fotil šušen. Ale reálne, a mám to na 100%, je to spoj. Lebo sa to deje vždy, cca týždeň potom, ako som bol poslednýkrát testovaný. Není to, že... A je to už pravidelné, mám, že 3 fotky. 3 šušňov. Len akože Gabo to načal, preto o tom hovorím. Hey. Sám by som s tým nezačal, je to moja súkromná vec, ale keď je to von a nehambím sa za to. Tak mne sa po testovaní stalo, že sa mi satelit sám doma prepínal, tak Bill Gates asi... Ti zle ti nastavili, podľa mňa. Nastavili nejaké frekvencie. Ja som nedral, keď mi dávali, čiže keď mi dajú čip, tak chcem, aby mi zavolal taxi, keď už mám dosť, vieš, domov, nech mi zabráni od 1,5 promile písať bývalým a takéto veci, vieš. No a keď to vie prepínať telku, ja som in. Z minulé som to riešil. Frank, to som v nebezpečnom obsahu riešil. Dúfajme, že Billa Gatesa, dúfajme, že sa nebudem tu opakovať, že jak sa cíti Bill Gates, že dáš miliardu na to, aby si dal preč polio z Afriky. Máš koronavírus, dáš 200 mega na to, aby si urobil vakcínu. Ale Lojzo v Podbrezovej povie, že koľko Bill nás čipuje. Vieš čo, kámo, dobre. Kedy je tá hranica? Kedy si Bill povie, že viete čo, že ja som sa snažil, ale ja vás jebem. Tak. A ostávate sami. Vieš čo, beriem si tých 200 mega a vy nájdi si to sám. Nájdi si iného, ja už mám dosť. Kupujem si Arkansas a stiahujem sa tam. I don't give a fuck. Kedy bude tá hranica? Keď si každý jeden veľký altruista, ktorého tu máme, či je to Soros, alebo tieto Billove nadácie, a každý jeden veľký chlap, ktorý platí strašné prachy do vzduchu pre dobro ostatných ľudí dobročine, si povie, že viete čo? A stačí, fellas. A ja už, ja nie. Ešte 2 memečka smiešné a pálíš do piče Slovenska. Zomri.
Ale pritom práve tí, čo najviac proti tomu protestujú, by si tie čipy najviac potrebovali, aby im to trošku pomohlo v tom uvažovaní. Musí to byť strašný pocit. Ty dáš rámky trošku. Musí to byť strašný pocit. To je presne fakt, aké doma pozmýva, že dojde žena a povie, že tu si bol, tuto si vysával. Vieš čo? Tak si naser na budúci. Tu máš robota a hovor to jemu. Vyložili si celý umývačku, ale tam ten jeden hrniec sa nedá lepšie zasunúť. Tak si naser pod pazuchu. Ej, ale for real. Akože for real. Len hovor. Ako si myslíš, že sa cíti Bill? No, podľa mňa nečíta internety, to je základ. Myslíš, že si zobral si poučenie z mojej knihy života a nechodí na komentáre? Tam, kde, pokiaľ nejsi Patreon, tak to nečítam. Myslíš, že tak ide? Dobre, čiže robíte so slovenskými firmami, ale ty si vravel, že si bol v Amerike, v Nemecku. V Amerike som bol na výstave, aby to nevyznelo. Tak, že si bol vystavovať. Mohol si klamať, my by sme to nepovedali. Mohol si byť väčší frajer. Bol som tam pomudrovať trošku na výstave. No dobre, tak ale povedz, že v čom, alebo čo si bol prezentovať? Čo ste vymysleli také najväčšie, že toto ideme zobrať na výstavu teraz, lebo STUčka vymyslela? No, momentálne veľmi zarezonoval ten epilačný robot. Takže a čo, chodí po tebe a vypaluje ty laserkom? Nemáme to ešte s laserom, lebo tie stroje... Čo ťa len vytrháva? My sme len riešili, ako ho riadiť, hej? Aby išiel kolmo na kožu, aby išiel v presnej vzdialenosti, lebo že tam je to závislé, že musíš byť 3 cm alebo 2 cm, pardon, nad kožou, aby to bolo efektívne. A keď to ťaha človek, no tak jemu to síce pípa, ale vieš ako. Á, jasne, no. No. Tak ten robot si to zmerí a spraví to, jak treba. Takže toto dosť zarezonovalo, veľmi rezonuje. Máme inú skupinu, ktorá sa venuje dronom. Tak tí robia do fabrík drony teraz, idú nejaké prvé piloty robiť. Čiže... Lietajúce, hej? Lietajúce, vo vnútri to lieta. V sklade. V sklade. A robí v sklade. To? Funguje im to. No dobré, ale čo to robí? Akože nosí to veci? Nie, alebo sleduje? Robí inšpekciu a inventúru skladu. Aha. Vo fabrike, keď je veľký sklad, tak raz za čas sa robí veľká inventúra. Trvá to 3 dní napríklad. My to tým dronom nalietame za deň, čiže 2 dní ti ušetrím na výrobu, tým pádom ten dron sa zaplatí. Že ho tam nasadíme. A je to nejaký veľký dron, alebo nejaké maličké drony? Zatiaľ si to sú také malé, ty tam potrebuješ len kameru, zo pár kamier na riadenie. A to naozaj chodí... Načítať. Tak, letí pekne, keď si pozrieš stránku Národného centra robotiky, tam to máme zavesené. Ha! Daj Frank do popisku, prosím ťa, tu dole. www.nacero.sk Nacero, hej? Toto. Tak. Kacero, oni bundy. Nie, Nacero, Nacero. Čo? Čo? Oži v koži, vieš. Hodia na robota, ideš bracho. Oči v moči a malý idem. Vedľa steny. No, ale... A potom máme ešte také pekné zase prezentačné veci. To kreslenie, čo som spomínal. Čiže prídeš, odfotíme ťa za 10 minút a naportretujeme s robotom. A potom máme toho robotického murára. Tieto veci napríklad boli v Ríme, sa vystavovali. Vystavovali ich ale nie vo Švédsku pod lavičkou Švédskej akadémie vied, čo dávate. Prečo Nobelové ceny. Prečo nie pod našou? Naša neorganizuje také veci, ale my sa píšime, že Švédska akadémia vied, ktorá rozdáva Nobelové ceny, nás zavolala ukázať slovenskú robotiku, teda ako kreslíme napríklad ľudí. Mm-hmm. A dobré, čo, a čo, toto ma zaujíma, jak funguje robot murár? Robot murár nám funguje tak, že ty si na počítači nastavíš, akú chceš stenu, aké sú veľké tehly, ako veľké diery dáš medzi tehly, čiže akú maltu tam dávaš. A maltu si nenamieša sám? To ešte nie. Ja som že tak, že príde málo dosype cementu. Tak ale keď... Myslíš, akože pekárnička? No, že všetko, že len dáš nasypeš, naurobiť ti tú stenu? A tak už máš, Baumax máš taký, že už toto je cement 0,2 do tohto robota. Kapsle. Máš kapsle. Zaleješ horúce vodu, hej? Toto je cement z takej a takej múky, aby ti nebolo ťažké tá stena. Ten robot, čo murár, čo ja som ho videl, tak vyzeral ako tlačiareň. Áno. Dva stojančeky, medzi ktorými chodila vec a brala maltu a dala tehlu. Také niečo jak 3D tlačiareň, len iš, bez plastu. Iš. No, no, ale máme, veľké. My máme takého, že ukladá len tehly. Čo je robot pomocník murár. No, pomocný murár, že ty si majster, hádžeš si maltu a on ti ukladá tehly. Aha. No. Ale zase pičujú majstri z východu, že rýchlo máka. Musí ti pomalšie trošku. Ale je to pekné, že ty si nakreslíš hocičo a práve keď som murár, tak si sprav hociakú stenu. Vieš, keď to budeš robiť ručne, tak budeš 2 dní rozmýšľať, ten robot ti to poukladá tak, ako si to nakreslíš. Pravda. No. Ako vyzerá ten druhý robot? Kreslič? Mm-hmm.
Tiež len ruka tá robotická, klasická priemyselná, ale na konci má pero. Aké by jeho využitie? No, to je taká sranda. Takže zločinci svetských krajín, traste sa? Teraz chlapci od... Vieš, jak vyzeral tento, že fúf, to ja neviem, čo im to... nakresliť. Že počkaj! Počkaj. 0-1-1, poď sem. Takto, hej, to bol on. Kreslíme s ním teraz obrazy, že snažíme sa napodobniť možno až tých veľkých majstrov, niečo chlapci teraz Da Vinciho opakujú, obraz. S tým, že snažia sa tam už zapojiť aj umelú inteligenciu. To znamená, že mu dáš databázu nafotených obrazov a povieš, takto maloval tento typek, skús namalovať niečo iš? Tak. Tak je nejaký, je to sci-fi ešte z toho stavu, čo máme teraz, aj, ale taký vzadu niekde taký cieľ je. Ja tak reálne, že prídeš za znalcom obrazov, dáš mu Monu Lízu a on povie práva a ty ha! Tak, to, na to nepotrebuješ robot, ale presne ako hovorí to kolega, že vyslovene predložím mu stovky obrazov od nejakého umelca, že takto kresil tento. Ono kopíruje štýl. Nemusí kopírovať ten, čo tam bol, ale nakreslí nový, ako keby to kresil ten, tak presne. Nice. No, to by sme si mohli dobre zarobiť, nie? Isto. Bol. No objavený nový obraz od Van Gogha. No, každý druhý deň zhodou náhod túto štúdiu. Nejdeme k tomu hovoriť viac. Ale proste... Počúvajte, my sme v Košiciach, zaspomíname Košice, kreslili jeden obraz, my ho tam vydražili za 400 eur. Fakt? No, jasné. A jak sa robot podpísal? Nepodpísal, to bola vyslovená len kopírka, len ľuďom sa to páčilo, že sme to na plátno kreslili s pérom, 3 dní to kreslil ten robot a potom to vydražili za 400 eur. Tak je to ešte stále novelty, môžeš povedať, že je to jeden z prvých obrazov namalovaný robotom, ktorý... No však, ale vieš, toto by som zapíšil, toto je robotom RK042, vieš, podpísaný, slavný. Však nevidel si oné, čo to bolo? Love, Dead and Robots. Keď sa samozrejme. Z toho umývača bazénu stal najslávnejší. To si videl? Nevidel si? Shame. Hate Robots? Či Love, Dead and Robots. Láska, smrť a roboti. Prekrásny, prekrásny animák o tom, ako z čističky na bazén sa stal najlepší umelec na svete. A naspäť po dosiahnutí všetkého, jeho najväčšie dielo bolo, že sa naspäť devalvoval na obyčajnú čističku bazénu, a lebo to bolo to, čo ho robilo. Máš Netflix? Insane. Nemám Netflix, ale... Tak po Google, ukradneš také na kukaj.to toho Love, Dead and Robots, čas sa volá Zima Blue. Zima, a sú to ježiš, krátke 8 minútové... Mám dvojročnú dcéru, není čas na Netflix. Za 8 minút ma skúknutá. Toto sa tebe bude naozaj fakt páčiť. Dobre, Zima Blue sa to volá. Pozdrav. Nie, skutočne dobrá vec. Vídeš, máš dieťa. Rozmýšľaš nad nejakým robotom, čo bude robiť dieťaťu dobre? Nejaký koliskár? Už sme skúšali. Grckací robot? Nie, už sme skúšali také, že akože taký malý robot je nao. Áno, áno. Vie zatancovať. To je ten kujoviny. Komerčný robot. Tak, som myslel, že malú s tým zabavím, ale akurát sa rozplakala, tak som to vzdal. Ale mám takú... Tak bol bielý a holohlavý. To by potrešil Bystrici. Hej. Alebo aj v parlamente už. Hej, pozri, malý fašista. To je náš. No ale mal som takú úchylku, že nám mi za to nadávala, som jej čítal matematiku na miesto rozprávok, tak. No čo? A dobre, dobre, to bolo, tam bola spokojná. Na mňa by to fungovalo na zaspate tiež. No. Dobre, kvadratické, aj bože, okej. Dovidenia. Vypnutý jak Terminátor na konci musím dvojky. Musím mať nejakú profesionálnu úchylku. Zás, no jasné. No dobre, že teraz... Exoskeletóny. To nerobíme. Ale treba. Chce ich zo skeletóny svet, ja chcem. To je ďalšia vec, ktorú chcem. No však ale hej, toto veď vlastne vojenské využitie, veď a tam nerobíte nič, presne také tie to Titanfall 2, že si oblečiem veľkého robota dnu do seba, má dva rotačné gulomety na rukách. Nemôžeme robiť všetko, je nás len pár. Ale robí sa, ale keď robí sa. Keď prídete vy dvaja, budete robotici, budete to robiť. Sľubujem. Dobre. Treba si to vyštudovať, či len sa pôjdeme... Trošku. Prihlásiť na fakultu. Dobrý, pán profesor nám slúžil, že môžeme robiť robota s rotačnými gulometmi. Kde tu máte dielňu? Tak. Chcem robotické predĺženie na penis. Ktoré bude samo robiť ešte... Si nastavíš? A bude to dvojtak. Ty pôjdeš tak a ešte na konci bude, jak vo Votrovcovi, malá väčšou robiť. Aha, ešte príklad. Ja by som to štvortak. Trošku, že sme pri... Robotických penisoch, 8 valec. Vidíš, že by bol na benzín?
No a, to, že, a má Slovensko nejaký vojenský výskum v robotike? Či vôbec do tohto Slovensko radšej kúpime za miliardy od nikoľka diel? Nenazval by som to možno rovno vojenský výskum v robotike. Určite sú tam stroje ako na odminovanie takéto veci, však Božena. Hej. A nenazvať to výskum v robotike, no tak jednoducho sú nejaké veci, ktoré treba. No čoraz viac také... a viac vecí bude automatizovaných a senzorovaných, nie? Áno, ale že by sa to nejak cieľa, nejak priemysel alebo tie servisné robotika robili, to nemám o tom znalosť. Uh-huh. Je Božena, sú nejaké veci práve zo ZTS VVU Košice, keď sa robil ten robot taký Škorpión, sa to volalo. Áno. No a keď tu bol summit Bush-Putin, tak s tým kontrolovali vlastne zo spodu auta. Škorpión bola tá vec, čo malý pásový srandiak, ktorý chodí a môže to byť odminovač. A môže aj odbombovač. Príde, nájde podozrivý balíček a malým tenkým vodným prúdikom ho zničí. No. Dobre. Čiže takéto veci sú na Slovensku, ale nie je to povedané, že viem to preto, lebo som chcel kúpať Škorpiona, vieš, pamätáš. Toto je prvá pičovina, čo ti vybehne. Hľada Škorpión. Keď hľadaš Škorpiona na kúpu, tak si môžeš kúpiť za neviem koľko 100 000 papekov toto. Až potom druhé je, nechcete Škorpiona za 8 eur? No, takže sú takéto veci na Slovensku, ale nie je to povedané, že poďme teraz robiť toto veci. Mm-hmm. Hej, a sem tam niekto príde a povie, spraví sa. Nie je to moc iné, to je len funkcia. Hej. My potrebujeme ten robot riadiť v polohu, že sem choď, prejdi bez narážania a tak ďalej. A potom už má len nejakú funkciu, toto správ. No dobré, ale všetci vieme, že ako náhle má niečo aj militantné, hociaké čo je len malé militári využitie, tak okamžite sa na to dáva top secret a stiahuje sa to niekde do DARPA, jak sa to volá? DARPA je DARPA, kde sa to vyvíja minimálne 5 rokov, až potom to vyjde von ako military vec a potom od 10 rokov to vyjde ako normálne využitie pre ľudí. Vyď mikrovlnka, vyď radar, vyď úplne každá jedna technológia, ktorá bola. Áno, len hovorím, možno hovorím hlúpo, ale hovorím pravdu, akože zase hovorím mudro. Aby ťa neprišli zobrať zajtra. Derpa. Ešte dneska je už moderné, nie? Však teraz už vraždila tá umelá inteligencia, nie? Minulý týždeň, či kedy to bolo. Hovor, čo? Neviem. Franky vie, Franky. Frank! Minulý týždeň v iránskeho jadrového vedca zabila umelá inteligencia štýlom, že na aute pred ním bolo namontované robotické rameno so zbraňou a face recognitionom zistilo, že toto je ten typek. Ešte sa mu tam aj SBS-kar sa mu vraj hodil pred neho, ale ono vedelo detekovať, koho má zabiť a koho nie. A jeho presne netrafilo a trafilo do tváre toho. Čiže si počkal nanosekundu, pokiaľ chlap... A potom vybuchlo ešte aj to auto s tým ramenom, takže veľa dôkazov moc nie je. Good. Dobrý ťah, Izrael. Teda, sorry, to ma len napadlo, že by ste to mohli byť vy. To akože... Čo? Maximálne. No a teraz sa vrátime k zákonom robotiky, že? Áno. No, a teraz čo, je na vine ten robot? Čo? Tak, nie, on len poslúchal toho človeka. Nie, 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 nie robot vôbec, pokiaľ to není umelá inteligencia. No lebo robot nemal hej slobodnú vôľu, on mal presne naprogramované, čo má spraviť. No, preto presne hovorím, že nie, technológie sú na vine ľudia, čo, ktorí robia s technológiou. Nikdy nemôžeš obviniť pištol za to, že niekoho zastrelila. Tak. Aj keď ju niekto pustí na zem a ona sama vystrelí. Aj vtedy je to chyba toho, kto ju hodil o zem. Mne sa páči, ako Európska únia sa myslím zhodla, že zbrane nemôžu byť riadené umelou inteligenciou, akože trigger. Nesmie byť riadený umelou inteligenciou. Môžu byť navádzané hocičo, ale trigger musí spustiť človek. Ja, čiže ty to môžeš dosiahnuť robotom až po bod, kedy treba strieľať. Čiže... Ale do toho Rusko, že my máme vraždiace drony. Ja, tak to má aj Amerika s tými raketami a tak ďalej. To preto podľa mňa bola taká, keď si spomínate, že Amazon a Google, že nosíme balíčky s dronmi. No tak, lebo tam bola veľká nervozita v Amerike, lebo tam sa strašne likvidoval ten Afganistan a tieto veci. A ukazovali tam tie bezpilotné lietadla s raketami a tak ďalej. No americké drony, to je kapitola sama o sebe. Poďme do toho. Pokračuj, sorry. Tak o tom niečo vieš teda. No, tak odsedoval som. No tak nie je to, že by som bol v tom vývoji. ale teda odsedoval som. A ja som mal z toho vnútorné taký pocit, že tá spoločnosť bola taká dosť naštvaná, že dróny nás tu likvidujú s raketami, tak vlastne tie veľké americké spoločnosti ukazovali potom mierové využitie, ktoré ako nemá žiadne opodstatnenie, lebo vieš si predstaviť túto dron v Petržalke, že ti nosí balíček? No. Práve že hej, práve že viem. A jak ti pristane, kde? Čo? Na balkóne? Hej, kde ti pristane, no? Toto dole je tá vec. Dverám. Vždy ti pristane dole ku dverám. To zoberie sused.
Nie, akože ten dron... Hej, si na Slovensku, ešte aj ten dron ti zabere, sused. Ten dron ťa kontaktuje, že už je tu. Som tu. Po dole, lebo sused už číha. Dobre, tak iný problém. Čo keď ich v Petržalke bude lietať 1000? Prevádzka. No, akože hej, ja to plne chápem. No, čiže tam je veľa, veľa. Ale akože až tak by som sa tohto nebal, ako to, že niekto tie drony ukradne, namontuje na to Glocky a budú sa strieľať. To je druhá vec. A už sme to všetci videli. Všetci sme videli Glocka namontovaného na obyčajnom drone a chlap to ovládal. Na obyčajnom drone. Teraz akože, ja viem, že to hovorím na internet a každý druhý chuj to bude chcieť vyskúšať, ale hej, vieš si namontovať nejaký mechanizmus, ktorý robí iba spúšť a Glocka na obyčajný pár eurový dron a chodiť a strieľať zo vzduchu ľudí. Akože evidentne extrémne nepresné. A nepotrebuješ byť genius, lebo si fakt všetko kúpiš v Legu. V podstate momentálne. Hej, bolo to akože veľmi nepresné z toho, čo som videl, ale stále shit. Máš strieľacú pištoľ, ktorá lieta sama. To je Doom. To je Doom druhý level. Ja zase ukazujem študentov Rumbu s motorovou pílou. Že Terminator začiatky. No. Terminator 101. Ale veď to sa aj robí, nie? Lebo ja si pamätám, že ja som prvá vec, kedy som sa videl s takýmito robotmi, to ešte na ProSieben alebo na RTL, dávali tie Robot Wars. Také tie. A to boli presne rumby s motorovou pílou. To není nič iné. To teraz chodí. Ja som tak pred mesiacom som mal pár dní, takých pár 68 hodín, keď som spadol zase do diery a videl som všetky šampionáty z posledných rokov. Týchto Robot Wars, a to sú normálne tie relácie, to stále to chodí, to funguje. No. Už sú vymazlené tie roboty. Však ty o tom budeš vedieť viacej v tom príbehu. Neviem, ja toto nemám rád, popravde. Ja nemám rád, keď roboty niečo ničia. Sa musím priznať. Oni by mali vlastne byť kreatívne, pomáhať, nie to, robiť toto. A je to strašne funny. Áno, je, ale tak možno dve časti, ale nie 100. Hej, a je to funny, lebo to nie sú ani roboti, oni ich ovládajú, to je proste... Áno, je to pravda, má na ďalkové ovládanie. Je fakt, máš kosačku na ďalkové ovládanie. A furt je to isté, že buď tam máš týka, čo má kladivo alebo sekeru a tak to udiera, alebo hej, ten čo ťa podvihne a ťa prehodí naopak. Flipper je, vždy ten flipper vyhrá. Flipper väčšinou je dávač, no. Alebo potom má píly, no. Áno. A ešte pluje oheň možno. Keď no a mne to vadí, že ľudia vymýšľajú, ako toho druhého zničiť. Mali by lepšie veci vymýšľať. Ako zostrojiť. Áno, to by bola sranda. Áno, zostrojiť niečo užitočnejšie, než nejakého blázna, čo tam bude kýlovať druhého. No však ja však hrajú aj futbal. No, tak dobre, no ale futbal je za zábava pre masy, no. No zrovna roboticky teda, no. No práve, že tam by si sa jak násmial, keby si videl, čo to nerobí. Ja som to videl, ja práve, že tieto som videl, aj tiež dopad. Práve vďaka tomu o tom viem, že som zistil, že to funguje a vďaka mojej zvláštnej nejakej ADHD poruche, keď niečo nové zistím, že funguje, tak mám 24 hodín, kedy nemám nič iné, iba to, čo som objavil práve. Jasne. A keď si spomínal tú DARPU, to si videl tých robotov, čo tak padali stále, tých chodiacich? Jak z Boston Dynamics, ten veľký, čo je, ten Atlas? No. Tak v podstate DARPA spravila challenge na motívy Fukushima, keď bolo tak bol veľký problém, bo všetky tie roboty, väčšina bola kolesová, pásová a zrazu bolo treba ísť po rebríku. Aha. Fúha, zle, nedobre. Takže DARPA dala challenge, že ideme a ako... A však to bol ten prevracací potom robot, nie? Ten pásový, ktorý... Keď spadí, je, ale po rebríku ti nevidia, aj tak, vieš. No takže oni v podstate si uvedomili, že my máme to prostredie na človeka, chody, rebrík a tak ďalej, ľudské telo, čiže humanoidné roboty sa začali veľmi riešiť. No a samozrejme prvé ročníky, keď tam prišli tie svetové týmy s tými humanoidnými robotmi, tak prvá úloha padol hneď a tak. A taký pekný zostrih je na YouTube a vyzerá to, ako keby popíjali tie roboty. Ale potom vypadne z auta. Je jeden humanoidný, ktorý vyzerá ako ten Boston Dynamics, len je postavený a ten si už hopkal pekne. Ten držal balans na dvoch. Myslíš Asima? Nie, Asima. Franky chcel niečo povedať, má vypnutý mikrofón. Atlas je ten od Bostonu. Atlas je od Bostonu, už je dosť vypimpovaný celkom. Áno. Ale není štvornohy, je dvoj... Nie, je to dvojnohy. No, tak som myslel. Atlas. To je tiež od Bostonu, no. Fucking day. Boston nás zničí. Ty budú prví vojaci v poli. Ale už ich Hyundai kúpil. Tak nič. Toto je ináč halu, že oni boli najprv... Zničia nás skôr! Oni boli najprv samostatná firma, potom ich kúpil Google, potom ich kúpila DARPA a nakoniec ich má Hyundai teraz. Čo Hyundai plánuje? Je jedno, čo Hyundai plánuje, lebo DARPA z nich vyžmykala už všetko, čo mali. Teraz Hyundai kúpil Shell of a Company, z ktorej DARPA vycúcala všetky vedomosti, jak taký tajný vojenský cuciak, ktorý sú. Nebojte sa, dobre to bude. Ja si tiež myslím, že hej, akože ja srandujem, ale akože actually,
Mne toto vôbec nevadí. Vadí mi to len, pokiaľ chcem vytvoriť nejaký komický efekt a mať nejaký absurdný protipol k tomu, čo akože keď každý povie, že potraty sú zlé, tak tvojou prácou komika je, viete čo? A nájsť jednu vec, ktorá je absurdná dosť na to, aby sa... No. Čiže toto všetko ľudia chápete určite naši správne. A ja si tiež myslím, že to bude fajn. Ja si myslím, že to bude len lepšie a lepšie a lepšie. No, budeme priberať, jak ja. A možno nebudeme, lebo teraz všetci, ak si uvedomili, že to už športovať. Hej, už sme vlastne aj za týmto, že keď sedíš na riti, tak budeš tučný a zomrieš a roboty z nás robia lenivých, ktorí sú, bačo chuj, roboty teraz sú všetky tie chujoviny, ktoré ti hlásia, koľko ešte denne musíš zabehať. Hej, hej, a pičujú ti hodinky, že skladíš už pol hodinu, nechceš sa ponaťahovať? Hej, nechcem! Hej, akože, podľa mňa už... Urob robotu, čo sa ponaťahuje za mňa. Roboty už nebudú z nás robiť lenivých, práve že si myslím, že naopak. Budú nás s bičom na teba bude stať a choď behať, ty tlusté prasa. Vlastne prvý Skynet bude v nejaký Fitbit. Hej, Fit tréner bude normálne. Fit tréner bude prvý Skynet, ktorému dáš len preč. Merci. Že nie je dneska podľa mňa tvrdo a to bude tá chyba. Ja, ale začne to. A zrazu modré oči budú červené. Že, we have created a monster. Vo fitine sa zrodil. Ako ďaleko sme od nejakých humanoidných robotov na toľko, že by si ti to pomýlil už s človekom? Od no, to je kyborg je to? Alebo to je perfektná otázka, by som povedal, lebo... Gabo je modrý človek. No teda, treba ho pochváliť. Ďakujem, ďakujem. Nie, to som chcel povedať, že aj predtým už, že sú aj ďalšie zákony robotiky. Aha, že už nie len tieto už tri, nie ale... Už tri, ale tí veci proste už si uvedomujú nejaký stav poznania, že sme niekde ďalej. To je skoro ako Biblia, že? 2000 rokov sa nemenila. Hej. Tak teraz my tie zákony zatiaľ upravujeme a jeden z takých novších je, že robot musí si uvedomovať, že je robot. Robot musí preukazovať voči okoliu, že je robot. To je smutné. Mm-hmm. No. To je smutné pre ňoho. Pre ňoho, a pre nás je to dobré. Hej, a pre ňoho je to smutné. Najprv mu dáš vôľu, aby si uvedomil, čo všetko môže a potom, že hej bro, ale... Neurobíme my Marvinov? Sme o pol kroka ďalej od Skynet. Neurobíme Marvinov? Nebude každý robot plne depresívny Marvin, ktorý si uvedomuje svoje schopnosti a používajú ho na skôr čaj? Tak. Ježiš, to je môj obľúbený robot. Marvin je môj obľúbený. Life. Keď mu povedia, Marvin, môžeš nám spraviť, môžeš otvoriť dvere. Tak, here I am. Brain size of a planet. Getting the door. What's my purpose? Tak? You pass the butter. No. Oh. Takže blížime sa, áno, blížime sa k takýmto robotom, ktoré sú veľmi frustrované. Zadiska pohybu, vieš, zadiska pohybu, to je nerozoznateľné už od človeka, čo je super, lebo riadi tú dynamiku tých svalov a vlastne kosti, jak máme my. Napodobniť to s robotom nie je zrovna jednoduché. A Boston Dynamics je v tomto úplne že super popredu. Nej, tak ono, ako náhle vidíš hociakého hollywoodského dinosaura, tak už si uvedomuje, že wow, akože tam, ako vedia im hrať svaly, tým bábkam, je neuveriteľné. Čiže nie sme vlastne ďaleko od ľudí. No, no. Jedine, čo teda je tá inteligencia zatiaľ, že teda ten robot, čo máme my, je väčšinou tak akože na jeden účel. Zvára, prekladá a tak ďalej. A to isté aj zatiaľ sme aj v umelej inteligencii tam, že keď vie hrať dobre šach a porazí ťa hocikedy, tak nevie dobre šoferovať auto a naopak. Takže tam sa čakajú teraz veľké prelomy. Neviem, či za 5, za 10, za 20 rokov, to si netrúfam odhadnúť, ale taká tá všeobecná inteligencia nám zatiaľ chýba. Čiže ľudia, sa nemusíte sa báť umelej inteligencie, že vám niečo pomôže. Lebo aj lekárom pomáha napríklad pri diagnostikovaní rakoviny. Hej. Umelá inteligencia, analýza snímok, tomografických a tak ďalej. No dobre, ale stále sa nerozprávame v tom prípade o umelej inteligencii. Treba, je tam... Je tam rozdiel medzi robot a umelá inteligencia, keď sa toto pýtaš. Je obrovský rozdiel medzi robot a umelá inteligencia. Lebo umelú inteligenciu v tom ešte sme vlastne nedovršili. Ešte nie je. To je to, čo Musk hovoril, že AI ešte nie je. Je aj nie je. Nie je tá všeobecná. To sa volá všeobecná umelá inteligencia. Ale keď mám umelú inteligenciu na niečo špecifické, tak to máme skvelú. A v mnohých prípadoch lepšiu než človek. Pretože... Čiže a to sú všetky tie ruské chatboty, ktoré museli vypnúť, lebo nastolili nový režim za 0,3 sekundy, to vieš? Aj áno, to aj vieš, nie. To vieš. No, aj áno, aj nie. To sa... Alebo ten Facebook Messenger bot, ktorý založil rasistickú, ultrabielu,
skupinu tiež 2 sekundy po zapnutí vyhodnotil chat a povedal, že najviac ma budú radi, keď budem proste v nácek. A všetci, že wow! A vypli ho. A doteraz ho a normálne, že to nechali tak. A to isté nejaký ruský chatbot. Zapli ho a za 0,3 sekundy bolo, že začínal robiť nový systém. OK, ideme revolúciu, toto nefunguje, toto nedá sa to ináč. Mm-hmm. A vypli ho. A moja emócia, čo si pamätám z toho článku, je, že vypli ho a boja sa ho chytiť. On analýzuje dáta a snaží sa ako keby vytrieskať z toho čo najviac. No veď. No len tak, aké dáta mu dáš, vieš? No veď. No bohužiaľ, no. Reálne. Hey, to je to, že dáš mu dáta, ale to sú ľudia. Ale ľudia majú charakter, ktorý ťa nepustí urobiť si hambu. Vieš, čo myslím? No. Keď si psychopat a sociopat plne akčný a funkčný, tak urobíš to, čo ten robot. No, tak ale ak si psychopat a sociopat plne akčný a funkčný, tak je ťa jeden zo 100 miliónov. Ale ten robot je jedna z jedného. Hej. Každý robot to vyhodnotí rovnako a založí fašistickú stranu, no. Lebo to je to, co dá proste teďko. No a preto i treba obmedziť, aké dáta mu dám, že? Keď mu dám nejaké pekné alebo snímky. Alebo dať mu dušu, daj mu charakter, daj mu povedať, že toto nesmieš. Ale to a nedieje sa to s malými deťmi, keď ich vychovávame? Hej, no. Ale znova sme pri tom, že vlastne, čiže keď mu aj povieš, toto nesmieš, už to nie je úplná inteligencia, lebo na to nedojde sám. Už má hranice. Sorry, ktoré si mu určil a tým pádom... No ale to robíme aj s deťmi od malička. Nie, toto nerob. Tu sa popáliš. Áno. Nechaj, pozdrav tetu. Má nejaké zákony, nie, že decko nemôžeš teraz chytiť nož a píchať do mačky. No len problém je ten, že ako chceš vychovať umelú inteligenciu, však ona je rýchlejšia, do 0,3 sekundy zakladá fašistické strany. Vieš, akože... to, mala by sa vychovávať na celom. Že nesmieš, vieš. To je ten point, tú ruku dole. No to urobili, ale museli ho to vypnúť. Hej, museli sa zastreliť, no. Tak, bude mu treba dať nejaké zákony, hranice, limity, toto je dovolené, toto nie je dovolené. A mali by si to robiť navzájom. Point je ten, že by sa mala AI učiť sama od seba, ako keby. Nie? Ja by neviem, povedz ty, profesor. Ale nie cez umelú inteligenciu, ja som len užívateľ. To je akože oproti nám si profesor cez umelú inteligenciu. Chill. Nie, tak umelú inteligenciu zázem programuje človek, že? No, okay. Človek musí dať mantinery, tak oni podľa mňa len robia experimenty, že kam to až vie zájsť. No jasne, jasne. To nie je o tom, že teraz toto chceme využívať niekam, ale keď si zoberieš, že to pomáha lekárovi, že tisíce snímok zanalýzuje a povie mu, že teraz na tej 1001. toto je ten prípad, tak to je super. A ten lekár nemôže mať v hlave 1000 snímok. Hej, jasne. Jasne. To je super. Tam chceme tú umelú inteligenciu, nie aby vytvárala fašistov. Hej, ale v podstate je možné mať plne autonómnu inteligenciu? Fašistov vytvárania inteligencie. Asi, je to, ten koncept, akože je to už viac menej filozofický koncept. Že či môžeme mať doslova AI, ktorá bude AI tak, ako si to predstavujeme. A to asi nie je možné. To neviem ti ani odpovedať. Tak by som spýtal, že čo dneska vyhlasí pandemická komisia. Ale to zase vieš povedať. Akože to, že to bude chaotické. To, že to bude chaotická pičovina, vieš povedať s istotou posledné 3 mesiace. Akože halo. A o 0,3 sekundy to bude inak. Akože, tam už nejaké isté istoty sme si zaslúžili. Neviem ti na toto odpovedať. Fakt, ako chcel by som, aby to bolo rozumné, všetko, ako to má byť. S nejakou zodpovednosťou voči tej technológii. A tak, no. Ale inak, zasne telefón. Taká analogia. Keď s telefónom v Iráku vybuchne bomba a na diaľku je odpalený s telefónom. No. No tak čo je? Zase zlatá technológia? Nie. Je zlatá bomba? Nie, ty si zlý. No tak to znamená, že aj ten, čo vytvoril tú umelú inteligenciu, bude zlý. Nie je tá umelá inteligencia ako taká. Niekto musí vytvoriť. Pokiaľ sa nebavím o tom, že sama seba bude vytvárať. No to je jediná možnosť, kedy by som to uznal, že to je naozaj umelá inteligencia, keď jeden počítač si vymyslí lepší počítač, ako je on, a ktorý bude už sám vedieť fungovať. A tam to bolo trošku inak, nie? Lebo a znova sme takhle zadamzili. Ak si dobre pamätám, ako vyzeral Skynet, akože ten Doomsday, ktorý nastal, tak to bolo tým, že ľudia vymysleli ten počítač, ale čo sa stalo, je to, že ten počítač si uvedomil sám seba. Že si uvedomil, že je v podstate existuje, že je živý a tým dostal slobodnú vôľu. Takže nebol zlý ten, čo vytvoril ten počítač. Lebo ten počítač si začal robiť. Áno, ale keby ten počítač mal nejaké limity, že toto už nemôžeš robiť. Ako napríklad nemáš ubližovať ľuďom, nebol si stvorený na to, aby si ubližoval ľuďom. Mm-hmm. A toto by bol nejaký zákon číslo 0.
No ale keď už má počítač svoju inteligenciu, tak on čo to je to vedomie, hej? Vedel by to obísť, nie? A vieš to obísť cez ten klasický sci-fi paradigmu, že proste musím vás zabiť, lebo ako ľudia si ubližujete oveľa viacej sami tak. A v rámci chránenia ľudí musím zabiť ľudí. Však to je najstarší sci-fi klišek, ktoré je. Človek je vírus, ničí túto planetu, ubližuje sám. Sebe dovidenia. Tak... Neviem vám ani na toto popravde odpovedať. Je to také viac filozofie. Nečakáme od teba odpoveď. Skôr... Ani riešenie nemám. No. Vedieme debatu. My čakáme len skrušené ticho s očakávaním nasledujúceho Doomsdayu. Zajtra. Zajtra to bude, deti. Zajtra to bude. Keď najbližšie ti pipne one, minúta po minúte, tak sa zlakni, lebo šik nebude minúta po minúte. Telefón ťa skenuje, vačok, či máš pri sebe nôž. Sekunda po sekunde. Vezme, telefón ťa skenuje, či máš pri sebe gun, alebo nôž, že či si safe to. Safe to kill. Dobre, čo, dáme pauzu? Dáme pauzu? 3, 2, 1. Dobre, lásky, ja sme späť a nejdeme minúť čas, lebo Frank nás informoval, že máme málo času, takže budeme teraz extrémne rýchli. Počuj, ja sa ťa chcem spýtať jednu vec ešte a stále nie som rozhodne nasýtený ani zďaleka tak, ako som dúfal o tejto epizódy, ale evidentne máme len 3 hodiny, povedal Frank. On sa potom musí starať. On má farmu, biofarmu vedľa Bratislavy. Tam chová ovce, kozičky, rútry. Ťaží tam bitcoiny. Minecraft tu je. No, ale automatické auta, automatické šoferovanie, celé Tesla shit, ľudia zražajúci sa, lebo nevyzerajú ako ľudia, lebo nie sú veľký nákup v taške. Čierni ľudia, ktorých to ráta ako asfalt a nechá ich to zraziť. Ale aj bielých ako čiari na ceste, aby sme to vyrovnali. Môžeš byť tak chudý biely, že ťa rátajú jak zebru a zrazí ťa Tesla. To je... A hlavne v LA, kde je každý fucking fit and slim. A tam je najviac tesiel. Tam bieli ľudia pre Starbucks sa musia byť zdesení. No, poďme do toho, hovor všetko, prosím všetko ťa. Všetko, zrýchlene? Ale tak, autonómne autá sú super. Zapíname Matrix takto kábel a dávaš nám vinču za 5 sekúnd. Nie, autonómne autá sú super, je to historicky tiež to, tá DARPA začínala, ale už aj v nejakých 90-tých rokoch. Dokonca Taliani som zachytil, univerzita spravila. To radšej nie. 180 km prešli autom vlade z Turína do Mníchova, či koľko to je. A potom sa zborilo, našlo si milenku a založilo si vlastný život. Ale bolo to tak, že 98% času to išlo samé už v 90-tých rokoch. Ale to boli univerzitné veci, univerzitné výskumy, do kým sa dostane do nejakej praxe a tak ďalej. Tak to musí byť 10 rokov v DARPE a potom... To no, DARPA to vie presadiť do tej komercie. DARPA. Tak. No. A no. Teraz? Potom bola im, neveríme im? Potom 2004, ak si dobre spomínam, bola prvá DARPA challenge na tieto autonómne auto a tam víťaz išiel 40 km za hodinu. Všetci museli hezkať, že autonómne auto, čo ide 40 km za hodinu. Kúpil by si? Ne. No. Takže ešte pár rokov sa to robilo, začali na to automobilky nabiehať a tak ďalej. No a dnes už také prvé autá sú. Google napríklad, hej. Google najazdil v Amerike 1 000 000 km bez nehody. OK. Hm? Zajazdíš 1 000 000 km bez nehody? Ja som nezajazdil. No. Zase nie, no. Zas. Treba... Teraz som si spomenul, jak vyzeral ten Ignis. Keď som mal haváriu pod mostom. Dielničný. No, a treba ale zase priznať, že v Amerike tá premávka je predsa jednoduchšia než tu v Európe. Že vraj oveľa. No. Že vraj oveľa. Je. Kože... Je. Tam všetko je obrovské a všetko je robené dopredu na to, že budeš mať auta. Tam neexistuje historické centrum, ktoré bolo robené na konské povozy, v ktorom teba ide jebnúť. Tam máš pripájací pruh naozaj pekných 50 metrov so šípočkami, s tým, že priprav sa, tu sa budeš pripájať. Ja som v Amerike bol. No. Tu čo ja mám? Akože ja mám všade v Bratislave máš maximálne... No, na dve auta máš pripájať. Aj to si král. To si šťastný, no. Väčšinou je to, že jedno auto má a potom ide krížom cez pruhy, lebo všetci, akože, všetci vieme, jak to funguje. No a bol si v Neapole, fuck you in your fucking face. Tam sa nedalo. Tam som videl brata šoferovať a myslel som si, no a toto nedá automat. Nedá automatizované auto, nedá centrum Neapolu. Bez toho, aby nezabilo babku, ktorá sa tam plazí po pici. Zatiaľ nie. No. Zatiaľ nie. Čiže ešte im nedôverujeme. Ale áno, dôverujeme, tak čiastočne. Dohodneme sa tak v strede, dobre? Kľúčové tam je, že v tej Amerike sú tie cesty samozrejme jednoduchšie, preto asi tých nehod tam nebolo veľa, ale zas nevýhoda pre nás ľudí, čo sme zvyknutí z Európy, je 5 prvou 6, kedy sa dávaš doprava, že schádzaš z diaľnice na Slovensku.
Ja dlho dopredu. Dlho? No? 20 km dopredu. No, nie. Na Slovensku sa snažím narvať hneď z prvej z tých 10 metrov, ktoré mi dá štát. Áno, prvý z 10 metrov. No. Ale v Amerike z prvých 10 metrov sa z ľavého pruhu cez tých 6 dostať do pravého nedostane. No, jasne. Hej. Čiže má to aj nejaké nevýhody, to som len tým chcel povedať. No a je zaujímavé, ako sa v Amerike a v Európe pozerajú na autonómne auta. Jednoducho sú situácie kritické, kedy to auto musí tiež niečo riešiť. A teraz Amerika sa spýtala ľudí, spravili také testy, že dali na prechod babičku a deti. A že ako by sa auto malo... Ježiš, to je jedna z týchto morálnych hadaní? Áno. O, tie nenávidím. No a to bolo 13 takýchto otázok a vlastne ľudia mali odpovedať, že koho by si vybrali v úvodzovkách, že by si to auto malo vybrať, keď už nič iné nemá žiadnu inú možnosť. No a to je pritom úplná hlúposť, lebo... Je? Ideálne, no nie že ideálne, ale pokiaľ majú auta sami šoferovať, tak nikdy túto možnosť na výber mať nebudú. Nikdy si nebudeš mať vybrať medzi mamičkou a babičkou, lebo k tej situácii nikdy nedojde. Čiže ty navrhuješ odstrániť ľudí z ciest pre auta? Nie. No, bude to tak automatické, to je také isté, akože máš sa rozhodnúť, že keď ti vletí do cesty auto, ktorom sú štyria pasažieri, alebo vybehneš na chodník, kde zrazíš jedného chodca, čo si vyberieš? To sa nestane, lebo všetky auta budú automatizované a nevletí ti auto. A nebudeš musieť ísť alebo tak. Tá situácia sa nestane. Ale na to je treba, aby vlastne... Na to je treba, aby... bol bezchybný systém. Tak, aby čiže nemôže premávky, tam byť ani jeden ferov škodovky. Centrálne riadenú premávku. Presne, aby tam nebola tá ľudská chyba, ktorá sa tam je vnášaná tým chodcom, ano. Iným vodičom a tak ďalej. No tak v tom prípade áno, chceš odstrániť chodcov z ciest. Musel by tam byť nadchod a tí chodci by museli... Nemali by možnosť kríznuť ti cestu. A sme v Hongkongu, kde nemáš skoro nehody chodcov, lebo tam skoro chodec nejde na cestu. Chodci žijú na druhom úrovni nad ulicou. Hm? Nad ulicou hore sa chodí, všade sú nadzemky, chujoviny, dole sú autá a proste tí ľudia, ktorých si nevšimne, že zabijú. Ktorom ti to mali práve, že naopak. Vieš, čo myslím, chudoba. No, ale... Ktorom ti všetci žili jeden level pod zemou. Oh, I see. Tam boli celé to centrum, všetky tie budovy, mali to prvé poschodie popodlažné, tak mali všetky poprepájané, niečo ako metro, a tam si chodil hore dole, vedel si sa dostať všade v centre, tak aby si nebol na tom ich skurvenom počasí kanadskom. Čiže vlastne, no, ale toto som chcel povedať, že tieto morálne otázky sú také vždy, preto ich ja nenávidím, lebo za prvé sú ťažké a za druhé sú v podstate zbytočné. Nemal by si nad tým rozmýšľať, lebo tá situácia by sa nemala stať. Pokiaľ sa tá situácia stane, tak v podstate si urobil chybu way back. Jasné, ale v súčasnosti sme také, že tie systémy sú kombinované, že aj. Je to, že pokiaľ chceš integrovať iba časť aut, ktoré, tak vlastne sa nad tým musíš zamýšľať. Tak. No, ale, no a teraz, a potom, a čo? No, však Američania teda spravili toto, že sa to volalo aj Moral Machine, to bolo nazvané, 13 otázok a... Rage Against the Moral Machine. Killing in the name of... Killing in the name of morality. Tak. No a teraz si vyberal, že pes... človek a tak ďalej. Proste také dosť ťažké otázky aj na vnútorné ako keby rozhodnutie sa, že čo by som ja spravil, keby som toto mal vo vládaní. A takto si s tým akože poradili Američania. Že spýtali sa ľudia, vyšlo, že 75% ľudí... Urobili si anketu. Áno, že si vyberá, že by strhlo volant do babky miesto, do decka a tak ďalej. Mm-hmm. Čo v podstate je dosť nechutný výsledok. Áno, je to hnusné. No. A Nemci ale povedali niečo iné. My nepredvídame takéto situácie, my nemôžeme programovať auta na takéto situácie. Mm-hmm. My sa musíme všetkými prostriedkami snažiť tej situácii zabraniť, aby vôbec vznikla. Nikdy som to nepovedal, ale som v nemeckom týme. Team Deutschland. A keď už situácia takáto vznikne, to auto nemôže byť dano naprogramované. Musí sa v danej chvíli rozhodnúť jak človek, že nejakým spôsobom kvázi inštinktívne to nazvíme, to je jedno, či to je program, umelá inteligencia alebo čo, ale jednoducho nie je vopred pripravený, že budem zabíjať niekoho. Nice, takže hej, no, Nemci rules. No, Nemci sú preto vždy. Preto sú druhý najlepší v robotike, alebo tretí, po Japonsku a Koreji. Tak. No dobre, tak počtom. Tak to nejako zhrňme pre našich ľudkov tuto. Čas sa nám kráti, musíme to zhrnúť. Už som tu videl Franka oblitávať ako takú... Poďte študovať robotiku na STUčku. Čiže vlastne... Dám sto pod stôl. Stonks, ale...
hej, asi robotika bude čoraz viac a viac, čoraz väčšou a väčšou súčasťou našich každodenných životov, či si to uvedomujeme, nie, či to chceme alebo nie. Nikto sa nás nepýta, už nebude žiadne Matovičové referendum, či chceme drony alebo nie, proste len budú drony nosiť nám veci. A asi by sme si na to mali zvyknúť. A vlastne není asi lepšia vec, ako sa zbaviť strachu z neznámeho, ako je niečo spoznať. Čiže vlastne toto by mal byť apel na mladých ľudí, že spoznávajte viacej robotiku, nech hlavne vy, čo ste naši, máte nad tým kontrolu, lebo viete, že Skynet a poznáte ma, poznáme sa. Keď príde, tak nechcem byť prvý, chcem byť až ku koncu. Ja vieme však. Sme svoji. Môžeme toto povedať? No jasne. A kde si môžem ísť poznať robotiku okrem STUčky? Je, Žilina, Košice, je veľa toho po Slovensku. Hej. Jasné, máme kamarádov všade. No dobre, tak na akú stránku by mali ísť ľudkovia teraz? Dajme tomu, keď chceš a zaujalo ťa toto a chceš robiť niečo s robotikou, tuto dáme Frank, nejdeme klamať, Frank dá túto vizuálny pásik, na ktorom on vie napísať písmenka. No určite ten nás Ústav robotiky kybernetiky, určite Národné centrum robotiky. Áno. Tak, tieto dve sú kľúčové veci. Pochválim aj Žilinu, Košice, ale poďte k nám. Jednotáča akože nasradený. Máte ženy na robotike? No, ja som mal svojho času aj tri doktorantky naraz. Wow! No. Ženy to zaujíma, je to také lákavé. A dokonca aj z takých zvláštnych odborov k nám prestupujú, že z geodézie prestúpila k nám na robotiku. Ale tam bola pointa, že jej priateľ je náš zamestnanec. Takže sa spolu učili, okay. Ale bola najlepšia v ročníku. Pozor. Mm-hmm. Že ju to bavilo celá. A to je o tom, že nič nie je ťažké, ale keď ťa to baví a chceš, tak dáš. No jasne, to ide samé. No, to ide samé. Doroš. Mám pre teba darček. Okay. Pre teba ako pre metalistu. Čierny, dúfam. Jednoznačne. Preto hovorím, že pre teba ako pre metalistu. Prekresnú čiernu tričko. Mám pre teba XL tričko, Luživčak podcast. Ďakujem. Bol som hosťom. To je hosťovské tričko, tým sa môžeš chváliť na stretnutiach, ktoré super. Sa nikdy nestanú, lebo málo kedy stretneš ďalšieho hostia. Teraz asi určite online, takže si ho nemôžeš zobrať na prednášku. No, vlastne, môžeš si ho zobrať. Čak učí online. Môžu na kamere. Jasne, že hej. No. Ja si ho dám na seba, keď budem ten Skynet zajtra púšťať. Dobre? Ježiš, a urob si selfinu, prosím ťa, označ nás. Takým plačítkom. Nech dopiť, čo sme prvý, kto ho bude poznať. To je to, čo potrebujem. Aby zapneš Skynet a vidí Lúživčak. Skynet vám prináša a moderátora Skynetu. Vieš čo, okej, ale nauč ho, prosím ťa, že keď ho zapneš, takže máma, nech sme v bezpečí, dobre? Dáš mu mlieko potom? Ja mu dám všetko. Čo len chce? A kebyže nevieš, u nás doma, kámo, ja som veľmi pohostinný. Ja mu dám pripojenie, inter, všetko mu dám, nakrmím ho. Môže za mňa, čo sa mňa týka kľudne, môže bývať v tom vysávači za zratom pod gaučom. Keď povysáva lepšie. Čaute, lásky, ďakujem ti veľmi. Pán profesor. Ale musíme ťa viackrát zavolať, pán profesor. Ale isto, však sme skončili úplne, že uprostred debaty.